Dobrý večer, je 17. júla roku 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme témy, nemáme témy. Zhrnieme si asi pravdepodobne, teda asi s najväčšou istotou môžem tvrdiť, že zhrnieme niekoľko vecí, ktoré sa udiali za posledné 2 týždne, kým sme tu neboli. A samozrejme, medzi inými sa pozrieme tam na pohodu a na Iridentu a na teplé prechádzky a na rôzne veci, ktoré sa za posledné 2 týždne udiali. Dovolte mi, aby som po 2 týždňach privítal. No to aj viac ako 2 týždne, to len ja som mal 2 týždne. Kolegu Ľubo Hudia, dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov. Rádio Infovojna nepestuje kult Janka, Martinky či Henryho, ale poskytuje fakty a argumenty. Preto mor ho. Mor mainstreamovú mediálnu mafiu, ktorá predstavuje informačný mor. Nové intro máme, nové intro. Máme nové intro, ktoré reaguje presne na tieto udalosti, keď tu dominuje táto mainstreamová demagogia. No dobre, kde začneme? Začneme asi s nejakými čerstvými vecami. Dneska Ujo, Robko a Fico vybehli a rozprávali o výročí deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. No a vypočujte si, lebo myslím si, že je to celkom zaujímavé, čo Ujo, Fico dnes povedali. Chceme, aby sme sa ako Slovenky a Slováci správali ako veľký národ a nie ako sebabičujúca skupina obyvateľov. Veľké národy sú veľké aj v tom, že sa vedia vyrovnať so svojou minulosťou. Dokážu sa zmieriť s obdobiami, ktorých zanechali na vlastnom tele alebo na tele sveta temné, niekedy aj krvavé stopy. Ale predovšetkým sú hrdé a pyšné na vlastné historické míľniky, ktorými sa približovali k svojmu sebaurčeniu, ktorými formulovali a písali svoj vlastný príbeh. Na tieto míľniky si nedajú siahnuť a úctu k ním si odozdávajú z generácie na generáciu. Bohužiaľ, na Slovensku je to niekedy inak. Ako keby sme sa nedokázali tešiť z toho, na čo môžeme byť oprávnene hrdí, a namiesto toho stále hľadáme a upozorňujeme len na negatíva. Keď hovoríme o kráľovi Svetopulkovi, ktorého vtedajší pápež v diplomatickej korešpondencii označil za kráľa starých Slovákov, okamžite sa spustí lavína posmeškov. A pritom to bola práve úroveň vtedajšieho štátneho útvaru Veľká Morava, ktorá okrem iného viedla k vyslaniu svätých Cyrila Metoda na naše územie a k povýšeniu staroslovenčiny na štvrtý liturgický jazyk. Čo by za to dali iné národy, keby sa týmto mohli pochváliť? Z Ľudovita Štúra robí antisemitu. Z Milana Rastislava Štefánika dobrodruha a z Alexandra Dubčeka slabocha. Hodnota samostatného štátu sa doslova zosmiešnieva, ak pri príležitosti štátneho sviatku vzniku samostatnej Slovenskej republiky dostávajú už ako železné pravidlo najvyššie štátne vyznamenania ľudia, ktorí sa otvorene stávali proti vzniku Slovenskej republiky. Samozrejme, v našej krajine je čo naprávať. No, toľko Ujo Fico. Čo na to, na rozdiel od Mizíka, volil uváženie svoje slova, takže asi nebude trestne stíhaný, čo sa týka tých vyznamenaní. Čo na to hovoríš, Ľubo? Ale pekne hovorí pán ex-premiér. Má teraz plno času, vieš, počúvať alternatívu, čítať a skladať si veci. No? Ale veľmi pekne hovorí, len keby sa to v praxi ukazovalo, keď je hrdý na minulosť a pripomína nám tieto historické udalosti. Pekne mu to poradcovia napísali a nepochybujem, že má zrejme k tomu aj vzťah. Ale v praxi, čo robí pre tých Slovákov a Slovenky? Prečo je toľko korupčných kauz? Prečo je toľko nejasných vecí okolo tých, ktorých on dosadzuje do funkcií? Čo robil doteraz pre tých Slovákov a pre Slovenky? Toto keby bolo v praxi, keď sa oháňa Veľkou Moravou, keď sa oháňa Svetoplukom, hrdosťom na minulosť. Áno, a to musí pokračovať v súčasnosti. Je nezištný, je neskorumpovateľný, presadzuje otvorene svoju politiku, presadzuje v národno-štátnom záujme. Áno, už
Môžeme počuť tie hlasy, ale pozrite sa, tá opozícia, tá druhá strana, tá je katastrofálna, samozrejme. Ale čo doteraz predvádzal Smer, to je práve, oni si sami podpilili pod sebou Komnár tým, čo predvádzal Počiatek, čo predvádzal Kaliňák, Bašternák, v pozadí rôzne figurky, prepojenia a dokonca aj samotný premiér. Takže žiaľ, počúva sa to veľmi pekne, keby bol historikom z historického ústavu alebo hosťom nejakej diskusnej relácii, ale nie, že je na čele vlády, obklopil sa určitými ľuďmi, dal im priestor, dal im moc. Navyše, vieme, čo stvorili z RTVS, vďaka Maďaričovi, jeho pravej ruke, donedávna. Vieme, čo stvára Lajčák, takisto, je mu veľmi blízky politik. Takže reči sú to pekné, len v praxi to tak nevyzerá. Potom treba robiť niečo pre Slovákov a Slovenky, nielen pre vlastné vrecká obohatenie a pre úzkú skupinu dnes tých šikovných, ako sme sa dozvedeli, kam to ide Kaliňák podnikať do nejakých, do Ománu, či kam to ide podnikať. No tak to je prínos pre Slovensko, že tí jeho najbližší sa zabezpečia miliardami, miliónmi a potom idú podnikať kam si do sveta, čo z toho majú Slováci a Slovenky. No ale zase pozri sa, aj Počiatek, aj Bašternák, aj Výboch, to sú všetko Slováci, aspoň pre nich niečo. Tak pre určitých Slovákov, áno, no to je úžasné, ale oslovil, mal osloviť, že títo Slováci a tieto Slovenky vďaka mne majú takú životnú úroveň, ako majú, no a vám hodíme niečo k dôchodkom, vám postavíme nejaký kilometrik diaľnice a budeme sa tváriť, že robíme všetko pre národ a pre štát. Takže ono sa to diametrálne liší od činov v praxi, pretože podstatne viac toho mohli urobiť pre Slovensko, aby sme mali byť na čo hrdí, pretože toto je problém aj mladých ľudí, ktorí či už idú do zahraničia, či sa priklania k neoliberálnym dogmám rôznym, alebo k týmto rôznym záujmovým skupinám a tzv. Pravici. Lebo zlyháva systém, zlyháva vláda, sú nespokojní, tak treba vytvárať lepšie podmienky v našom štáte, aby tí ľudia nefrflali, nedá sa všetko vyriešiť, ale nie tak, že budem zabezpečovať úzky okruh ľudí okolo seba. No, predtým, jak sme šli na dovolenku, koncom júna, už sú 2 týždne, predsedovi Slovenskej národnej strany a zároveň teda šéfovi Národnej rady Slovenskej republiky došli noty, dohral poslednú falošnú notu, ktorú si sám napísal, alebo nejaký ten jeho poradca. A tak musel ísť príjmaš teda niekde pre noty. A kde sa Lubo chodí pre noty? Sice obohrané pesničky sú to, ale stále úspešné hity. Išiel si pre noty do Izraela, samozrejme, pretože kam inám si môžeš ísť pre niečo, čo stále sa dá použiť. No a my sme zverejnili 6. článok, že predseda Národnej rady, Andrej Danko, plánuje na jeseň robiť veľmi vážne kroky v boji s ľudovou stranou Naše Slovensko. Uvedol to teda v tej piatok v priestoroch Národnej rady. A citujem pána Danka. Pochopil som, že musíme urobiť oveľa viac v boji s týmito šialencami, vyhlásil Danko. Ako ďalej uviedol, každému odporúča návštevu múzea v Izraeli. No, ja tam nepôjdem, to ti vrajím na rovinu, Andrej. A čo si, antisemita? Nie, ja som... Čo by iní sa to dali, aby mohli ísť? Nie, ja som ti taký domased, ja ani rád cestujem. Ty si sa už nacestoval, už si čosi videl po svete, takže už nie si zvedavý na to, čo je v Izraeli. Niekoľkokrát som letel nad Izraelom, takže videl som ho zhora. V oktobri predložím do pléna Národnej rady uznesenie, kde bude jasná definícia antisemitizmu, zlepšenie podmienok pre prácu orgánov činných v trestných konaniach proti definícii v trestnom zákone aj v trestnom procese, povedal predseda Národnej rady. Pán Mizík a skupina poslancov SNS sú vážny problém Slovenska. Ja som sa neskutočne hanbil v Izraeli, že taká strana tu je. No vidíš, Danko, preto ja tam nepôjdem. Stále vnímať negatíva dostáva na piedestal spoločnosti ľudí, ktorí nevedia povedať súvislú vetu ako pán Kotleba. Toto citujem Danka. To ja by si povedal, že to je odvaha, čo?
Najlepšia obrana je útok. On, ktorý sa nazýva generátor náhodných slov, ktorý tára nezmyslí, ktorý je na smiech, teda keď okrem svojich fanatických stupencov, dvom tretinám národa, tak on bude hovoriť, že niekto nevie sformulovať a zoštilizovať vetu. Takže hovorí, že teda nevedia povedať súvislú vetu ako pán Kotleba a jednoducho to vytvára obraz v mladých ľuďoch, že to je ten hrdina, ktorý zachráni Slovensko. Je to neskutočná medzinárodná hanba, že títo ľudia sú v Národnej rade, povedal Danko. Zároveň uviedol, že žasne, kto v tejto spoločnosti si môže myslieť, že pán Mizík a Kotleba môžu riadiť tento štát. No evidentne niektorí ľudia si mysleli, že a dodnes si myslia, že ty môžeš môj zlatý riadiť Národnú radu a vidíš to a ide to. Takže ako nevidím v tom nejaký extra problém. No a tak Danko šiel do Izraela, dostal teda tam noty, podľa ktorých teda prišiel, ako predspieval nám niečo a teda na jeseň asi začne vo veľkom bojovať a asi sa zase ešte viac zbolševizujú zákony, pretože prečo nie, veď je liberálna demokracia rovná sa bolševizmus, bolševizmus otvorí si ústa, dostaneš po papuli, no to isté nacisti. A ideš brúčať, hej? Takže ako, prečo, však máme Danka, máme, jak sa volá tá, alebo tá, čo odišla, Žitňanská. Žitňanská, no. Žitňanská. Nie, Ľubo, ja ťa mám učiť KG, vieš, spodobovanie, ja ťa, nemusím ťa to snáď učiť. Žitňanská, s náhubkovým zákonom, a kdejaký takýto Slováci v úvodzovkách, alebo Danko je taký Slovák, jak ja som Marťan, ale mnohí, ktorí ste ho volili, tak ste presvedčení o tom, že je Slovák, lebo Slovenská národná strana, však to je jasne, nie, to je jasne. Hlbšie nemusíte ísť, stačí 0,3 mm pod povrch, a je Slovenská národná strana, určite sú všetci Slováci. No nie sú. Ale tak, na čo vám to budem hovoriť, aj tak budete voliť podľa názvu a nie podľa toho, kto čo robí. Po niektorí teda. No a ten, čo nevie teda povedať súvislú vetu Kotleba, tak sa vyjadril k tomu teda, čo pán Danko povedali. A tak vám ho, tak pustíme Mariana Kotlebu. Vážení občania, v čase, keď sa celé Slovensko pripravovalo na dôstojné oslavy štátneho sviatku svätých Cyrila a Metoda, stihol predseda Národnej rady a žiaľ aj súčasný predseda Slovenskej národnej strany v jednej osobe, Andrej Danko, absolvoval návštevu v Izraeli. Hneď potom, ako sa z nej vrátil, začal viesť veľmi múdre reči o tom, že na Slovensku musíme prevziať izraelské zákony postihujúce každého, kto si dovolí kritizovať sionistickú politiku. Že na Slovensku ešte viac musíme prehlúbiť prenasledovanie tých, ktorí nesklonili hlavu a ktorí aj napriek súčasným persekúciám majú stále odvahu hovoriť pravdu. Na Slovensku totiž už v súčasnej dobe platí veľmi prísny zákon, prijatý ešte počas prvej Ficovej vlády, ktorý veľmi výrazne ovplyvňuje alebo obmedzuje slobodu vyjadrovania, slobodu vedeckého bádania a taktiež aj slobodu myslenia. Andrej Danko však chce ísť ešte ďalej a chce tento zákon podľa vzoru Izraela absolútne sprísniť. Svojou návštevou v Izraeli a svojimi vyjadreniami Andrej Danko úplne jasne ukázal, na ktorej strane stojí. Že stojí na strane tých, ktorí túžia po svetovej vláde, že stojí na strane tých, ktorí nemajú problém zabiť 50 ľudí len preto, že sa snažia demonstrovať za svoje práva na slušný a bezpečný život. Ukázal, že stojí na strane korporácií a na strane tých, pre ktorých je sloboda človeka absolútne neznámy pojem. My sme však v Sýrii jasne videli, kde táto svetovládna sionistická politika vedie. Videli sme zničené nemocnice, videli sme trpiace deti, rozbombardované mestá a cesty, absolútne zlikvidované elektrárne, a to všetko len preto, že sa Sýria dodnes nepodvolila zločineckému sionistickému svetovládnemu režimu. V Sýrii aj v Libanone sa hovorí úplne jasne. Antisemita je každý, koho nemajú radi v Izraeli.
A presne toto posolstvo je najvyš aktuálne v súvislosti s obrovským osvietením predsedu Národnej rady Andreja Danka v Izraeli. Preto, vážení občania, sa vás pýtam, na ktorú stranu sa chcete postaviť vy? Na stranu, na ktorú sa postavil Andrej Danko, stranu túžiacu pomoci, posláve, posvetovali. Alebo na stranu slobody, na ktorej stojí Sýria a všetky ostatné ťažko skúšané národy a na ktorú sme sa postavili aj my. Pretože niekde medzi sa byť nedá. No, Kotleba tu dve také podstatné chyby, tvrdenia, ktoré nie sú úplne úplne pravdivé. Musím na to upozorniť poslucháčom. V prvom je rozprával o tom, že, akože, že chcú kontrolovať alebo ovládať, čo si človek myslí. Myslieť si môžete, čo chcete. Dokonca aj povedať to môžete, ale nie verejne, ale niekde. Niekde medzi svojimi známymi. Takže, tako... A to už tu bolo, sa mi zdá. Áno. Alebo sa milím. No a v krčme si nemohol, doma si mohol šuškať trošku. Keď boli dobrí ľudia v krčme a nebol tam udávač, mohol si aj v krčme, ale musel si dávať veľký pozor. No však jasne, ale vieš, za každým, dnes už za každým stromom zase stojí nový benčík. No a... S mobilom nahráva, zaznamenáva. Základ je, že si nemôžeš na sociálnych sieťach povedať, čo chceš, pretože okamžite sa špicľuje, zverejňuje, udáva a podobne. Takže sloboda prejavu ako vyšitá v havlovidnom duchu. No a potom druhá tá podstatná nepravda, ktorú povedal Kotleba v tomto videu, je, že Danko sa stal osvietený v Izraeli, alebo že bol osvietený. Ťažko môže byť niekto osvietený, kto je strčený v sionistickom zadku až po členky. Ale zase, včera som to akorát spomínal ešte večer v relácii, že lebo keď sa strčíš do sionistického zadku, to si ako, to si vlastne v košer zadku a to je skoro ako bio, nie? To... Ja si myslím, s tým osvietením, ak ho pustili sukmeňovci teda až k svojmu jadrovému programu, tak možno z toho bolo osvietený, pretože ich jadrový program je veľkou záhadou, ich jadrové zbranie nie sú záhadou, vie sa, že nimi disponujú, strašia nimi celý arabský svet, aj celý svet. Takže možno, že keď mu umožnili nahliadnúť do, medzi ich jadrové zbranie a medzi ich jadrových odborníkov na vývoj týchto zbraní, no tak možno, že tam ho osvietilo. Len tu jeden faktor, on hovoril o hanbe Slovenska. No veľkou hanbou Slovenska sú všetky korupčné škandály žiaľ Bohu národnej strany. Od Slotu až po ňo. Pretože tieto nástenkové tendre, tieto korupčné škandály diskreditovali národnú myšlienku a vytvorili obraz národovca, ktorému je národ dobrý len na to a národná myšlienka, aby sa dostal k majetku a mohol hrabať. Toto dokázala SNS-ka. Čo s výnimkami, ja hovorím o vedení. A Danko nie je žiadna výnimka, privatizér tiež z určitého obdobia. A títo ľudia idú reprezentovať národnú stranu a robia aj veľkú hanbu. A dehonestujú celú tú myšlienku, pretože ten druhý tábor poukazuje na to, o akom národnom myslení tu hovoríte, o akých národných ideáloch. Jednoducho niečo sprivatizovať, dostať sa k Valovu a svojim najbližším opäť niečo dohadzovať. Znovu sme tu. Fico bude niečo hovoriť o Veľkej Morave, niečo bude hovoriť o histórii. Kradnú, korumpujú, klamú, obohacujú sa. Akým právom hovoria niečo o vznešenej histórii, pretože mali by pokračovať v tom duchu, aby ten štát v predstate napredoval a ten národ v ňom bol spokojný. Danko to isté, takže o akej hanbe tu hovorí, hanbou je žiaľ, kým sa neuskutočnia nejaká vnútorná očista, hanbou je Slovenská národná strana, či je vo vláde, či nie, lebo toto, čo predvádzala od Slotu až po dnešok, to je popieranie národnej myšlienky. Ďalšia vec. Danko ide do Ruska v dumereční jednu vec, čo Sasku vytáča, k tomu sa dostaneme, čo teda hovoril v súvislosti so slovanstvom, slovenskom, ruskom. Potom ide do Izraela a hovorí ďalšie veci. Takže je to skutočne dôveryhodná persona. To je taký kozmopolita, kde je taký, raz je Žid, áno, raz je Rus, potom je Slovák, v podstate je Maďar, ale stále je niečo. To je dôležité. A tretia vec, že sa nepoučil. Veď už videl na ex-premiérovi Ficovi, koľko peňazí nastrkali do mimovládok a tie im teraz podrážajú nohy a držia ich za krk a za iné veci, ktoré tu nebudem menovať a čo im spôsobujú. A on si čo myslí, že teraz keď bude takto plamenne bojovať proti antisemitizmu a sprísňovať zákony, že teraz bude milovaný medzi liberálmi, slniečkármi alebo na pohode, kde sa o ňom vyjadrovali
známy to herec, sa tam vyjadroval o tom, že je pohlavný orgán a podobne. On si myslí, že týchto ľudí si získa, alebo je tu iná možnosť, už si pripravuje politický azyl v Izraeli za všetky špinavosti, čo tu predviedol na Slovensku a povedal, aj to je možné. No ale tak vieš, keď už nevie kudy kam, preto vrajím, dohral poslednú svoju s vlastnou rukou napísanou falošnou notu, tak si šiel pre dobre obohrané pesničky do Izraela. Ako, samozrejme, veď, podrite sa, ako slovenské deti na Slovensku sa nemôžu učiť po slovensky a plno vecí, samozrejme, od školstva cez zdravotníctvo a neviem, čo ešte majú za krkom, ale budeme mať za 1,5 miliardy lietadielka. Budeme mať lietadielka. A to je dôležité, lebo 1,5 miliardy a to nepotrebuje mladé rodiny, nepotrebujú niekde bývať, na čo však. Nech bývajú s rodičmi v paneláku, veď, nech sa tie vlastne Danko ako predseda Slovenskej národnej strany, je to sionistické už dnes, tak on prispieva k utužovaniu rodinných vzťahov dvoch, niekedy aj troch generácií. Mladým ľuďom netreba pomáhať. Deťom, školám, zdravotníctvo nie. Treba nám lietadielka, predražené lietadielka nám treba. A aspoň to po ňom zostane. No a čo zostane po tej zakázke za jeho, nech tam mi to zase ja nedokážem posúdiť. Pozdravujem všetkých, samozrejme, srdečne, takto po dvoch týždňoch, všetkých, ktorí ste volili Danka aj s tou celou jeho sionistickou stranou. Milica je ľudské, dôležité je si priznať tú chybu a napraviť ju, takže výsledkom je, že tí, ktorí sa sklamali, by už mali voliť podľa toho, čo videli, zažili a či si taký človek a strana v tejto zostave a s týmto vedením zaslúži takúto dôveru. Ja sa len čudujem Ficovi a nech už majú smeráci za krkom čokoľvek, ale že ho hamba nefackuje, že s takýmto protislovenským špinavcom je v koalícii. Ale pôjde dnes, vylizol pred kamery a bude vám Kvetnato rozprávať o Slovensku. Popri tom je v koalícii so stranou, ktorá sa nazýva Slovenská a pre Slovensko. No, budeme mať lietadielka však ako áno. A hlavne, že prináša nové moresy a nové nápady z Izraela, lebo tam je všetko tak, ako má byť. Lebo čo máš ty nové? No ja by som sa v prvom rade ešte vrátil k tomu nášmu intru, aby niektorí nepochopili zle tá veta. Rádio Infovojna nepestuje kult Janka, Martinky či Henryho, ale poskytuje fakty a argumenty. To nie je o znevažovaní týchto obetí, to nie je o nejakom posmechu, práve naopak. My sme už, odkedy sa stali tieto prípady, stále zdôrazňujeme, že vinníci majú byť odhalení, potrestaní, má byť jasne určené, o čo išlo, kto objednával. A takéto metódy sú nepripustné, nech sa ich dopúšťa ktokoľvek, zľava, správa, režim pod vedením takej strany, onakej strany. Tu ide o to, že čo predvádzajú takzvaní ľudia, ktorí túžia po slobode, slušnosti a podobne. Týka sa to médií, prostitútov, politických prostitútov, ale aj ich stúpencov. Že to, čo predvádzajú v súvislosti s Jankom, Martinkom a Henrym, pretože neustále ich omieľajú, neustále ich spomínajú, vrcholom už bol teda tento politický festival, ideologicko-politický festival Pohoda, pretože toto sú neoliberálne tančeky na hroboch. Týchto ľudí a politické vytĺkanie piety vo svoj prospech. Počkaj, je tá zvrátenosť. Lebo toto, ja tu mám kdejaké satané hryby. Vydrž chvíľku, vydrž. To, neviem, čo si ty dovoluješ hovoriť. Počúvajte pána hryba. Keď sme si robili svoju prácu po minulé roky, tak sme vedeli, že za to môžu prísť pokuty, súdy, môžu nás zbiť. Teraz vieme, že nás za to môžu zabiť. Dnes je to tak, že oni hovoria o nás, že my tancujeme na hroboch zavraždených ľudí. My, na hroboch našich kolegov. Toto hovoria normálne, beztrestne. Toto hovoria beztrestne, hovoria Ľubo Huďo,
A Fico hovoria beztrestne, že tancuje na ich hroboch. Oni z toho neviem, úplne čo... ale veď, Ľubo, veď úplne z toho pobúrený. Veď. Neviem, čo hovorí bývalý premiér Fico, to je jeho vec. Ja tento termín používam už dlhšie. Ja môžem povedať, že vzhľadom na to, čo predvádzajú, tak je to zneužívanie smrti ľudí. Aj iní ľudia zomreli, síce nie v týchto súvislostiach a nepripomínajú sa. To sa dostaneme potom ďalej v súvislosti s ideologicko-politickým festivalom Pohoda. Ale bez ohľadu na to, že či sú potvrdené fakty v súvislosti s týmto prípadom, vytĺka sa politický kapitál v tom zmysle, ako treba voľby, ako treba prevziať moc a v podobnom duchu. A to, čo hovorí Hríb, že čo im to väzenie, ohrozovanie, veď oni chystajú väzenia pre ľudí, veď oni dehonestujú ľudí, vyhadzujú z práce, likvidujú spoločensky, znemožňujú ľudí, veď robia to isté. A zabíjanie, no žiaľ, zabíjanie je aj v mnohých vyspelých krajinách, a nie len čo sa týka novinárov, život iných ako novinára nemá cenu, keď sú to obete, hoci len ekonomickej situácie, že len, alebo zločinu a podobne. Každý ten život má svoju hodnotu, pokiaľ to nie je vybavovanie mafiánskych účtov a podobných špinavostí medzi sebou. Takže áno, čo by malo byť trestné na tom? Áno, oni tancujú na hroboch a mňa inšpirovalo niečo, čo ako on si môže tárať, čo chce. Ja to dám v súvislosti s tým, ako hudbu počúvam, ako skupina Motorhead, to je taký pilier heavy metalovej hudby. Oni majú jednu skladbu, ktorá sa nazýva Dancing on your grave. Tanec na tvojom hrobe. A to veľmi, nehovoria tam v politických súvislostiach, ale to, čo predvádzajú títo ľudia. Takže ja vychádzam z tohto a plus toho, čo vidím, čo predstavujú na námestiach, čo bolo dnes už, teda v týchto dňoch na tomto festivale, kde sa to už dáva do súvislosti s holokaustom. Takže kto už dostáva sa do štádia ako, už ani neviem nazvať, či zdravého rozumu, čo už tu spájajú, čo už tu prepájajú, čo v súvislosti s týmito, či už politickými vraždami, alebo ekonomickými vraždami, alebo kriminalitou násilníckých skupín, idú z toho robiť politikum. Ale to je tradičné. Urobili aj z predchádza, vždy, keď sa im hodí obeť, a to je práve tá špinavosť ich, a ten mor, ktorý šíria, keď sa im obeť hodí, tak z nej vytvárajú kult a schovávajú sa zaň. No a Hríb sa prezentuje sám týmito myšlienkami. Je to podobne takisto ako Hríb, takisto ako Radičová, Albrightová. Podporovali zabíjanie 100 000 ľudí, ekonomické vydieranie v súvislosti s dôsledkami, pokiaľ išlo o potraviny, pokiaľ išlo o zdravotné pomôcky alebo medicínsku pomoc. Súhlasili s vydieraním, s vypaľovaním krajín, s likvidáciou. Ešte tomu tlieskali. Tie následky nevedia už komu pripísať, takže neustále sme medzi holokaustom a Putinom. A títo ľudia budú roniť slzy. Áno, neviem, či beztrestne. Je zaujímavé, že nemôžno povedať iný názor, ako oni majú. Aj k tomu sa dostaneme, k definícii fašizmu, ktorými sa oni oháňajú, pretože oni naplňujú ten obraz fašistu. Ako čo chce Hríb? Každý, kto má odlišný pohľad na tú jeho politickú prostitúciu, aby bol zatvorený, aby mal zakázané rozprávať. Čo bude sloboda prejavu? Len to, čo napíšu v úvodníku v denníku N a čo tento papagaj zopakuje? A to tvrdia, že 89. bol zlom? Klamu. Klamu zavádzajú a preto sú tým informačným morom. A preto ich treba moriť. Preto mor ho a preto je aj to intro také, aké je. Tak vítajte v druhej časti dnešnej informačnej vojny. No a Ľubo, bol si teda povinne na tom politickom školení Pohoda, alebo nebol si? Nie, nebol som. Svojho času som bol host v stane, kde to bol taký diskusný stan a boli traja na jedného, pochopiteľne. Šéfredaktor spravodajstva z Markízy, jedna posiela z Nemecka, moderátor, ako Slovenka, ktorá pracovala v nejakej nemeckej stanici, a bavili sme sa o rôznych témach. A ku podivu to bola celkom by som povedal, kultivovaná debata, pretože aj tí návštevníci, ktorí tam boli, počúvali, žiadne nenávistné veci sa tam neprejovali, či už poznámky, výkriky. Takisto boli rozdelení, na niektoré veci tlieskali, na niektorými teda neboli spokojní, ale neprejovali to nejak vulgárne alebo násilne. To sa stupňuje teraz, by som povedal, tá vulgárnosť. A niektorí ľudia súhlasili, niektorí nie. A bola to celkom zaujímavá debata, presilovka, ale bolo to veľmi zaujímavé. Takže teraz som nebol. Mám síce informácie, veď dnes nie je problém mať informácie, sú tam mnohí ľudia, sú rôzne výstupy mediálne.
alebo cez sociálne siete a všeobecne známe, čo tam zaznelo, kto tam čo povedal a podobne. Takže vôbec to neprekvapuje, ako sa pohoda ďalej vyvíja. Ja som teda dal do titulku Pohoda, lebo to má byť taká pohodička, ako sa hovorí, Pohoda nenávisti, urážok a eurodegenerácie. Pretože ono sa to stupňuje, tie ich provokácie, tá ich nenávisť a neznášanlivosť, ale samozrejme v rámci ich tzv. Slušnosti. Stačia mi tri veci, ktoré tam boli. Plastic People, opäť Minaret a Pussy Riot. A do toho samozrejme kult Kuciaka, jeho snúbenice. A v súvislosti s tým prepojené s návštevou žiaľ súčasného prezidenta Butorovej bábky, ktorý tam rečnil o tom, koho majú voliť, akých prezidentských kandidátov, ako príde znovu do politiky, teda bude pôsobiť v politike, ale nie na poste prezidenta a ako treba prevziať moc. Lubo, ak dovolíš, tak túto ukážku pustím poslucháčom, ktorí nemali žalúdok sa cez to nejakým spôsobom preháčkovať sami. Nám je všetkým nám jasné, že táto zásadná zmena v našej spoločnosti, to vyťahnutie z tej morálnej krízy nedôvery, potrebujeme spraviť. A to sa nedá inak spraviť. Funkcia prezidenta, ja verím, že prezident, ktorý po mne príde, bude skutočne prezident, ktorý bude zdieľať hodnoty, ktoré tu asi v tomto stane všetci zdieľame. To verím a kandidátov máme podľa mňa veľmi dobrý. Ale potrebujeme, nesmierne potrebujeme, keďže sme parlamentná demokracia, potrebujeme prevziať moc. Potrebujeme dostať na ministerstvo vnútra, na políciu, spravodlivosť, školstvo, a tak ďalej. Potrebujeme dostať čestných a schopných ľudí. A to je naša úloha a toto musíme spraviť. Čestných a schopných, akých, ako je Kiska, že je všetkého schopný od daňového podvodu až po krádež pozemku? Akých schopných ľudí? A akú? Kto chce prevziať moc? Lebo ja som myslel, že je prezident. Ale ja som myslel, že je prezident. Tak mám dojem, že hovorí Gottwald v 48. Ja som myslel, že je prezident. O akej moci rozpráva? O čom točí? Ministerstvo vnútra a ministerstvo spravodlivosti a silové ministerstva, no potom tam došlo aj ku školstvu, prevziať moc, dosadiť svojich ľudí a podobne. 48. Gottwald, len akurát to bolo v slovenčine. Čím sa tento ex-bolševik a neomarxista líši od tých kreatúr? Takže čo to bol zlet komunistickej mládeže, hoci si hovoria neoliberáli? No, podľa týchto rečí, čo mala táto Butorová babka, je evidentne, teda, že o čo ide, je to boj o moc. A preto áno, schovávanie sa za kulty, znovu tam využili rodičov daných obetí, teda Kuciaka a jeho snúbenice. A ten kult, tá brána, ktorá tam bola, tvar jedného, druhého a All for Jan, to už poznáme. Čiže zneužívanie, využívanie tejto situácie na prospechárske a politické ciele. Lubo, ešte ťa preruším, ale to bude posledné. Pustím krátku ukážku. Pani Kušnírová tam rozprávala. Ja to nebudem komentovať, hej, ale vyzerá to, ako keby jej to napísal tento kapitán Bio. Počúvajte toto. Už len z úcty k Jankovi a k Martine, za čo bojovali od kto ich poznal osobne, vie, o čom hovorím, by tí ľudia mali ako národ povstať a kvôli ním a za nich bojovať ďalej. Lebo ja len chcem takto povedať, že aj po 70 rokoch si pripomíname ľudí, ktorí zomreli v druhej svetovej vojne. Nevinné obete holokauzu. Ja veľakrát som od nich dostala ako darček tie knižky, s páčom som ich prečítala. A keď si takto uvedomíte, oni sú dva v jednom. Bojovali, padli za vlast a sú nevinné obete, jak obete holokauzu. A ja to kvitujem, že aj po 70 rokoch ich ľudia stále uznávajú. Tak preto vás prosím, alebo vyzývam, bojujte ďalej s nami za Martinku a za Janka, aby ich smrť nebola zbytočná. Oni boli toto, čo sa udialo pred 70 rokmi. Tak isto položili svoje životy pre nás, za nás. Tak vás prosím, poďme ďalej. Dúfam, že teraz chápete, prečo som povedal, že to nebudem komentovať. K tomu sa nedá nič povedať ani komentovať. Je to nešťastná matka, ale to, čo tam rozprávala, to nech si každý z toho vyvodí vlastné závery a nech to sám posúdi, či toto sa hodí na nejaký hudobný festival, či sa hodí alebo nie. Vôbec na nejaké politické školenie. Toto je občan, súdruh, fašista, hríb. Toto je tancovanie na hroboch a zneužívanie.
do akej miery tá matka to vyslovene teda cíti takto, alebo to takto rozpráva, ale toto, že oni to zneužívajú na tých koncertoch, kde zase si povedzme, tá mládež, ktorá tam je, môže to povedať niekto z vlastnej skúsenosti, tretina, polovica sa tam zhúli a počúva hudbu. A teraz o holokauze. No ale to politické podsúvanie aj cez trávu, aj cez hudbu, myslím inú trávu, nie tú peknú zelenú, to je prax, ktorá funguje na pohode. A prečo nenávisti, urážok a eurodegenerácie? K tomu sa postupne dostaneme. Ale začnem tým, čo oni teda nazývajú, to sme opäť počuli aj v súvislosti s holokauzom, fašizmus. To nie je člen Fasci di Combattimento, teda oddielov Mussoliniho, alebo fašistická liga z Číbrného, ako to bolo pred druhou svetovou vojnou v Českej republike. Samotný Ferdinand Perotka, veľká to žurnalistická osobnosť v Českej republike, vo svojom demokratickom manifeste definuje fašistu. Fašista je ten, kto ignoruje dlhý vývoj k ľudskosti a bez problémov opäť používa násilie. Zastavme sa len pri tejto vete. Násilie. Oni nepoužívajú násilie. Verbálne násilie áno. Už tam bolo na tom festivale nadávanie do sviň, do pohlavných orgánov, prostredníky, ich stránky, ako je zomrej, želajú smrť, ale v rámci srandy, samozrejme to je humor. Nehovoriac o útočných komandách Antifa, ktoré takisto mlatia ľudí, pretože majú odlišný názor. To je násilie. Schovávajú sa za policajné násilie, udávanie, benčík a podobne, vykopávanie dverí, mierenie zbraňami a politické procesy a podobne. To je násilie. Takže, kto surovo zaobchádza s človekom, je fašista. Veď pre nich je každý, kto nemá ich názor, menej cenný. Oni sa nebojú hovoriť o bielej lúze, ešte otrasnejšie výrazy, takisto tu nebudem hovoriť v našom rádiu, aké používajú na ľudí, ktorí nemajú ich názor alebo nie sú presvedčení o ich ideáloch. Takže nemajú zľutovanie s tými ľuďmi. Áno, surovo sa k ním správajú. Kto nedbá ľudských a občianskych práv, kto v boji o moc všetko ostatné podriaduje, je fašista. Aké ľudské a občianske práva? Ľudské a občianske práva pre nich, pre ich názory, pretože všetko ostatné je nacizmus, extrémizmus a všelijaké hanlivé, xenofóbne a podobne. Len preto, že sú iné fakty, iné argumenty, tak títo ľudia sú nepriateľní. Čiže občania druhej kategórie, neliberáli, alebo tí, ktorí sa nezúčastňujú na týchto ich vymývaniach mozgov, pre tých by najradšej, veď sa k tomu dostaneme, k tým vyjadreniam, tí nemajú mať ľudské a občianske práva, oni to zatiaľ teda trpia. A boju o moc všetko ostatné podriadujú. Veď sa trasú o tú moc. Všetko im je dobré. Či je to atentát, či je to vražda, či je to expanzia, či je to podvod, či je to klam, či je to korupcia. Všetko im je dobré, aby sa dostali k moci. Takže kto je tu fašista? Ako môžeme si, práve preto je úplne opodstatnené hovoriť o liberálnych fašistoch, liberofašistoch, neoliberálnych fašistoch, pretože k tomu oni smerujú a takto sa vyjadrujú. Takže opäť sa teda vrátim, čo na tom festivale bolo. Prečo nenávisť, urážky a eurodegenerácia? Vystúpil tam Branislav Kováč, to je alias DJ Vec, rapper, ktorý tam vystúpil pred fanúšikmi nejaké bývalé legendárne zoskupenie Trosky, ktorý sa vyjadril v debate: Slovania sú z genetických dôvodov menej uvedomeli ako západoevropania. To už je silná myšlienka. Však dosaďme si za Slovanov niekoho iného, kohokoľvek iného. Čo by asi nastalo v Šimečkovom mozočku, alebo v Rybovom, alebo v celom progresívnom Slovensku, alebo v Bihári, Ovej a podobne. Takže normálne urážanie, ako už nie národa, ale celej skupiny národov. Čiže to nie je ponižovanie ľudí, ľudských a občianskych práv. Z genetických dôvodov menej uvedomeli, pretože tým v tej západnej Európe sa nechávajú vraždiť, znásilňovať, rozkladať si sociálny systém, klamať, nechávať sa klamať médiami. V tom sú genetických dôvodov viac uvedomeli. No, posúďte sami, čo tára Branislav Kováč alebo tzv. DJ Vec. A je to človek, ktorý sa zúčastnil už na prvom ročníku festivalu pred 21 rokmi, takže vidíme, ako sa to pekne stupňuje. No a potom tá nenávisť a prechádza do urážok, keď počas skladby Svinia ľudia tam ukazovali prostredník, vieme, vulgárne gesto, ktoré prišlo z geneticky viac uvedomelého západu, ktorý na obrázkoch, ktoré sa tam objavili,
Kotleba, Fico a Blaha tam ukazovali prostredníky a spievalo sa Svinia. A ešte, čo je zaujímavé, keď sa z reproduktorov v tejto súvislosti ozýval Marian Labuda z protestov z roku 1989. Nie je možné, aby sme tento múr, ktorý predstavujú súčasní predstavitelia, nezbúrali. To bola historická nahrávka, ktorou sa skladba začínala. Labuda, tí, ktorí máte pamäť, viete, v čom všetkom hral. Vo všetkom. Je pekné v tých českých filmoch, keď je teraz takto ako hviezdou, ale ja si pamätám aj staré veci, aj s Kocianovou, pardon, nie s Kocianovou, ale s Masikovou, v stupidnej, primitívnej zábave, v akýchkoľvek sprostostiach, úbohých, obmedzených, hrával vo všetkom. Bol dobrý honorár však za socializmu. Žilo sa pekne. Komu ako, samozrejme. Tam nemal výčitky svedomia, že by v niečom nehral. Ja len uvediem Gustav Valach, ktorý aj odmietol hrať a išiel robiť bagristu, pretože mal svoje presvedčenie. Potom sa se vrátil do divadla. Ale niektoré veci odmietol, že nebude hrať a nebude to robiť. Labuda bol vo všetkom. A teraz sú z neho nadšení. Fajn, veď má pravdu. Áno, múr, ktorý predstavujú súčasní predstavitelia, Kiska spol, Butora spol a títo, takzvaná pravica, alebo to, čo sa k nám rúti z Bruselu, aj takto sa to dá pochopiť. Takže máme tu prostredníky, máme tu svíňu, máme tu konkrétnych ľudí, ktorým sa nadáva a podobne. No a potom tu máme ďalšiu perlu, čiže o vulgárnosť, sprostotu a primitivizmus nie je núdza. A najväčším terčom bol poslanec Blaha, veď s ním by si mali rozumieť, ten tiež bojuje vždy proti fašizmu a ultrapravici a podobne. Ale čo si dovolil poslanec Blaha, už to, že je za Smer, to už oni vypaľujú znamenia. To je presne to, že aký oni majú prístup k iným ľuďom, pretože je to slovné, verbálne násilie, ale to nie je ďaleko k tomu, aby to pokračovalo ďalej. Vždy to začínalo verbálnym násilím. A len preto ich nemusíme s ním súhlasiť, ale v tomto prípade, lebo im kritizoval pohodu. Lebo sú to hamburgerové deti. Ja tomu zase hovorím modrí zväzáci. Sice oni mali modré košele, to boli červení. Títo sú liberozväzáci. A dovolil si povedať, že sú hamburgerové deti a pripomína mu to zrazy nacistov v 30. rokoch. A každý, kto má iný názor, tak samozrejme, že je pre nich absolútne nepriateľný. Takže Blaha, úplne vďačný terč, ktorému treba nadávať. Veď môže mať iný názor, oni môžu mať tiež iný názor, ale dostalo sa to do tohto štádia. Tiež si neviem predstaviť, keby iná skupina slušných ľudí mala nejakú podobnú skladbu s takýmto silným nábojom alebo silným výrazom a boli by tam Radičová, boli by tam Dzurinda, Nicholsonová, Juncker a ja neviem, iný takýto výkvet, ktorý by tam bol a zaznievali by tieto slová a prostredníky, čo by sa dialo v tzv. Slušných kruhoch a tí ľudia by si to zaslúžili, takisto, úplne bez problémov. Ale nie, takže toto je ukážka tejto liberofašistickej mládeže, alebo tých, ktorí to organizujú, alebo tým, ktorí to vedia, táto nenávisť a urážky. A ďalšia perla, ktorú zaznela v rádiu FM od Michala Kaščáka, organizátora, toho sme si už tiež púšťali, ten tiež proti Alimu spieval, proti Farebným spieval, ale spieval aj Píšte modrým perom a toho sa najviac drží. Takže tiež človek, ktorý si prešiel niečím v živote a dnes je teda najväčší nositeľ demokracie, keď v rádiu FM vyhlasil: národne, kresťanský a podobne orientované kapely nemajú miesto na festivale Pohoda. Ak mám byť úprimný, ani by nemali vôbec existovať a hrať. A čujme. Ani existovať a hrať? Aké sú to tie národné a kresťansky orientované kapely, ktoré nemajú ich banálne stupidné texty alebo spievajú o niečom inom? Nemali by existovať a hrať? To nenápĺňa Peroutkovú definíciu fašistu, ktorý teda je schopný ignorovať akékoľvek ľudské a občianske práva v boji o moc. Teda jediný festival, ináč toto trojdňové politicko-feťacké sympózium sa celý rok o ňom hovorí aj vo verejnoprávnom médiu. Potom sú 3 dni orgií ideologicko-politických a zase sa rozpráva celý druhý polrok o tom, kto príde na budúci polrok. Celý rok počúvate o tomto jedinom festivale, ktorý predstavuje politickú degeneráciu, návrat pred 89. To, že majú trávičku, môžu slopať a nepoužívajú cash, to je tiež ako úžasné, to je prínos festivalu, že sa najmenej cash používal, úžasné, a toto, čo tam zaznievalo. Takže nemali by existovať a nemali by ani hrať. Demokracia a sloboda slova. Len v tejto súvislosti uvediem, keď sa takto vyjadruje, v 2012. na Pohode
bola ekumenická bohoslužba Antona Srholca, lebo Anton Srholec mal ich liberálne názory. Spolu s Danielom Pastierčakom a Annou Polckovou boli tradičnou festivalovou bodkou. A ešte tam teda bol s krásnymi chasickými piesňami aj Baruch Myers, teda šéf našej obce. Takže kresťanské nemá byť. Aha, len keď je kresťanstvo prispôsobené liberálnym hodnotám, pseudohodnotám a liberálnej degenerácii, tak vtedy kresťanské môže byť. Vtedy môže byť ekumenická bohoslužba, ale nie kresťanská skupina. Čo to je za diskrimináciu? Jedni môžu byť, druhí nemôžu byť. Ale dobre, veď nikto netvrdí, že ich má pozvať na festival. Ale nemali by existovať a hrať? Tak keby niekto povedal, že chasické zavíjanie s Baruchom Myersom by nemalo vôbec existovať a hrať a nech si to hrajú v svojej synagóge, to by bol paragrafček, čo? No ale tak karty sú rozdané inak. A ešte, národné. V 2012, ako už spomínam, vystupovala na pódiu skupina Public Enemy. Mám to asi nič nepovedať. Komukoľvek by to nič nepovedala. Černošská reperská skupina. Keď už hovoríme o národných, neprekážalo to Kaščákovi, neprekážalo to nikomu, ani tým, ako to nazvať, bytostiam, čo boli pod pódium, pretože asi nerozumeli, čo spievajú. Pretože Public Enemy, to sú, povedal by som, starí borci z reperskej scény, černoskej, ktorí vyjadrujú rasovú hrdosť, nacionalizmus, programový panafrikanizmus a afrocentrizmus. Takže toto nemá s národnými myšlienkami nič spoločné, pretože sú čierni. Oni mali takého človeka v Public Enemy, profesor Griff, nebojte sa, nebol ani z Yale, ani z Harvardu, len si hovoril profesor Griff, a bol akýmsi ministrom informácií, ktorý sa vyjadril. A čudujem sa, že Kaščák sa pritom, neviem prečo ich nevykázal, či vôbec ich pozval, alebo sa tvári na neinformovaného idiotka, lebo ináč sa to nedá nazvať. Židia sú skazení a nemravní, čo môžeme dokázať. Pokračoval potom výrokom, že Židia nesú zodpovednosť za väčšinu zlých vecí odohrávajúcich sa na svete. Člen Public Enemy, tzv. Minister financií, potom sa samozrejme vyjadrili šéf Chuck D., ktorý tam aj bol na tejto akcii, sa vyjadril, že on už nebude v skupine, že sa dištancuje. Nič také nebolo. Ďalej bol v skupine, ďalej sa pohyboval v týchto kruhoch. Žiaľ, to nevie Michalko Kaščák si tieto veci naštudovať. Ale ešte tak na dôvažok toho, kto sú Public Enemy. Na koncertoch mali aj takéto prejavy. Čierny človek je ten pôvodný človek. Černochovitosť a afrocentricita je stav, do ktorého všetci smerujeme. Vrátane bielých. A ešte jedna teda takáto myšlienočka. Dôležitejšia než farba je spoločný názor. Afrocentrický uhol pohľadu. A to je niečo, čo sa bieli musia učiť. A chcú sa to učiť, pretože eurocentristická kultúra im toho veľa nedala. Toto sú výroky Public Enemy. A teraz si predstavte opačne, že by to niekto hovoril, v súvislosti so slovenským národom, s bielou rasou, slovanskou vzájomnosťou. S týmto Kaščák nemá problém. Ale nemali by existovať a hrať. Tak nech to šepka Public Enemy do ucha. A Kisku sme si síce spomínali, čo predviedol v súvislosti aj s pamiatkou Kuciaka a Kušnírovej, ako sa vyjadril, čo treba teda akú moc prevziať. A zase sa vrátim k niečomu, ale je to už dávno, samozrejme. Keď sa vyjadrila Butorová babka, že asi nikto si z nás nevie predstaviť, že by jeho dieťa bolo surovo zavraždené. Ale všetci si vieme sľúbiť, že to tak nenecháme, že pamiatka Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej nám nedá spať a bude nás hnať dopredu, vyhlásila Butorová babka. Pre každého rodiča je smrť dieťaťa strašná. Pre každého. Nemusí to byť novinár, nemusí odhaľovať určité veci, ktoré sa týkajú ekonomiky a politiky, ale každý, kto sa stane obeťou zločinu napríklad, tak je to vec, ktorá je katastrofálna a je treba riešiť, prečo k tomu došlo a potrestať vinníkov. Takže to si asi Kiska nespomína, ale to si nespomína ani Hryb, ani Kaščák a nikdy sa to na pohode neprejavilo. V roku 2000 už bola pohoda. A v roku 2010. marca v autobuse v Petržalke bol Braňo Slamka v autobuse MHD číslo 95, pretože upozorňoval na to, že tam cigáni kradnú. Bol ako
uviedol súd, ale potrestal ho, toho vraha, za dosiaľ nevyjasnených okolností bol dobodaný loveckým nožom. Je bežné, že ľudia nosia lovecký nôž a keď kradnú a niekto upozorní na to, že kradnú, no, tak tento upozorní, to schytá. A Braňo Slamka týmto zraneniam podľahol v apríli v nemocnici svätého Cyrila a Metoda v Petržalke. Nič sa nedialo, žiadne spomienkové koncerty, žiadne politici nechodili, nikto nenariekal, nikto nespomínal holokauz a treba riešiť tieto veci, túto kriminalitu a nevinné obete. Takže Braňo Slamka a jeho rodičia sú druhotriední občania, alebo treťotriední. Zatiaľ, čo rodičia Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa im teraz hodia a áno, s Hríbom neskutočne tancujú svoj odporný tanec. A len tak na dôvážok. Teraz na pohode bola, keď hovorím o Braňovi Slamkovi, dopichaného cigánmi, ktorí ešte na súde vykrikovali jeho rodičia, nadávali sudcom do rasistov a boli tam útočné úderky z Antifa, ktorí tam prišli demonstratívne, lebo sa to týkalo cigána. Tak ak toto nebol rasizmus a politické násilie a prejav liberofašizmu a média čušali, aj tí, ktorí sú tam dnes, Korda, Hríb, Kaščák, všetci vedeli o tom prípade, ale jasne, že je to menej cenný človek. Ale tentokrát na festivale bola skupina cigánov z osady Budulovska v Moldave nad Bodbou a medzi nimi aj zbytí cigáni po zásahu polície spred 5 rokov. A máme tu martírov. Pozvú aj všetky obete cigánskej kriminality, neznášanlivosti, útokov, vrážd, znásilnení. Budú na pohode, takisto prídu a budú hovoriť o svojich zážitkoch? Asi nie. Ale tu je dobre všetko. Pamiatka Kuciaka, zbytí cigáni, jednoducho všetko, čo sa hodí do ich liberálneho obchodíku. A ešte teda v súvislosti s týmito úžasnými ľuďmi, ktorí tam boli, ako som spomínal na začiatku, Plastic People. Známe to figurky za socializmu, ktoré, pretože boli prepojení s Havlom, tak Kaščák je z nich celý nadšený a chodia tam a rečnia. Áno, za socializmu boli stíhaní, sedeli, ale ja si veľmi dobre pamätám, pretože som bol vtedy puberťakom a puberťakov oslovujú takéto veci, keď v Mladej fronte dnes, ale v komunistickom duchu to bolo napísané o nich, tá skupina v 70. rokoch, ako svojráznú kultúru mala. Zastávali sa ich aj filozof Patočka, aj Havel a disidenti, áno, lebo išlo o boj s komunistickou mocou. Ale oni samotní, nie je problém si vypočuť nahrávky, nie je problém si vypočuť texty a nie je problém ani sledovať život väčšiny členov, nie všetkých, väčšiny členov z tejto skupiny, pretože z tohto pohľadu nie každý, kto bol ožratý, fetoval alebo mal dlhé vlasy a chodil v riflovej súprave za socializmu, nebol disident. Ani nebol revolucionár proti komunizmu. Lebo každý, kto si nechal dlhé vlasy a pil v krčme alebo sa ožieral a potom trieskal do nástroja, to neznamená, že bol rebelom proti komunizmu. Takže, ako hovorím, v tom 6. ročníku, keď som to videl, tak aj nám puberťakom to pripadalo, že môžu mať dlhé vlasy, čo my sme nemohli mať. Rifle sme tiež niekedy mohli, niekedy nemohli nosiť. Tak to bola revolta, lebo boli v rifliach, mali dlhé vlasy, sedeli na zemi, slopali pivo a trieskali do hudobných nástrojov. No a komunisti, čo urobili chybu, urobili z nich martírov. No a v tejto podobe, a dodnes chodia a bojovníci proti komunizmu, myslím si, že takáto partička, keby bola kdekoľvek v Amerike, kdekoľvek v západnej Európe, nehovorím všetci, sú tam, boli tam aj hudobníci, ktorí sa potom ujali, ale títo ožraní okolo Havla, ktorí dodnes z toho žijú, tak neznamenali by nič. Absolútne nič. Možno, že v nejakej krčme by hrali a tam by sa upíjali na smrť. Aj so svojimi básničkami a so všetkým možným, pretože urobil sa z toho underground a disident. Takže pokračuje to. No a potom máme nový disident a to je Pussy Riot, ktoré takisto boli na tejto pohode. Už sme o nich niekoľkokrát hovorili, častokrát umelkyne, ktoré súložili v múzeu, strkali si do rozkroku v supermarkete kurča a podobne, veľké bojovničky. Ale čo je základ? Boli v chráme v pravoslavnom a sú proti Putinovi. Tým pádom sú disidentky. Nedá sa to ináč nazvať, hudobné idiotky, pretože to, čo oni hrajú, ani ten, kto má rád punk, nemôže považovať za nejaký dobrý punk. A celé ich vyjadrenia sú len o tom, že sú proti Putinovi. A opäť sú hrdinky, opäť tam sedeli, rečnili, nie sú spokojné ani s Putinovým Ruskom, ani s Trumpovou Amerikou, asi s Jelcinovým Ruskom, alebo s Clintonovej Amerikou by boli spokojní. S Clintonovou sa fotili totižto hrdinky. No a skonštatovali nám tieto revolucionárky, že najlepšie bolo za Gorbačova. No, tak neviem, koľko mali rokov vtedy,
Ale nevadí, naštudovali si, že treba byť jednoznačne proti Putinovi. Takže ani hudobne, ani vedomostne, ani po žiadnej stránke nie je o čo stáť, ale napriek tomu, preto hovorím eurodegenerácia, pretože tí, ktorí páchajú výtržnosti, to nie je rebelia to, že vystúpim kdesi v chráme a som proti prezidentu, nech majú koncerty, nech majú kritické texty, nech kritizujú politickú situáciu, ktorá je v ich štáte a sa im nepáči, nechodia na demonstrácie, protesty, ale v chráme urážať tých ľudí, ktorí sa tam prídu pomodliť, ktorí ani nevedia, o čo ide. A to, čo sme častokrát spomínali, keby tak nabehli tieto punkové poloidiotky, a to sme k nim ešte slušní, do synagógy, alebo keby nabehli do mešity, neviem, ako by dopadli. Asi by sa nefotili s Clintonovou a asi by to neprežili. Ale takto sú hrdinky. No a tento festival dáva priestor takýmto kreatúram a tvária sa teda, že to, tým sú nositeľmi tej slobody. Ja len tak na záver ešte dodám, keď DJ Vec tvrdí ako geneticky zaostali Slovania oproti tomu západnému svetu. Ja už som povedal, čo si západné štáty pripravujú samé pre seba a ako to aj vidieť. Ale pretože sme mali aj... No počkaj, lebo, ale a on je tiež Slovák, nie? Takže to aj o sebe rozpráva. Tak tiež je asi geneticky degenerovaný, no ale dáva to ešte aj najavo. A boli teda majstrovstvá sveta vo futbale. Futbaloví fanúšikovia je špeciálna kategória, jasné. Všade sa nájdú primitívy a medzi tými futbalovými fanúšikmi, či sú to Taliani, či sú to Španieli, či sú to Angličania, ale ten vyspelý západ teda. Pokiaľ ide o anglických fanúšikov, možno to bude znieť tvrdo, ale ja poviem, že väčší primitívy neexistujú ani medzi ostatnými fanúšikmi. Len napríklad niečo také, ako keď vyhrali nad Švedmi, tak vtrhli do obchodného domu IKEA, tam rozbijali nábytok, vonku demolovali taxíky, záchranárske sanitky. No, takže toto bola oslava. Tak o akej genetickej degenerácii tu hovoríme? Jasne, poďte, ani slovenskí fanúšikové nie sú o nič lepší, ale ani o nič horší. Až by som povedal, že ten degenerovaný západ je na tom podstatne horšie. Na čom si vybijeme zlosť? Na švédskom obchode IKEA, lebo tam tých Britov, ktorí tam pracujú a tí, ktorých tam nakupujú, vystrašíme na smrť a ešte vonku mlátime našich záchranárov a majiteľov taxíkov. Takže to je veľký boj proti Švédsku. Takže toto je tiež ukážka idiotizmu. A keď si všimnete, v súvislosti s Ruskom sa hovorilo, na čo všetko sa chystajú Angličania, na čo všetko sa chystajú ruskí fanúšikovia, ktorí sa už pripravujú v lesoch pomaly pod vedením Putina a ozbrojené bandy a tak. A bolo niečo takéto v Rusku? Demolovalo sa ako v Bruseli alebo predtým na anglických štadiónoch? Podrezávalo sa? Boli nejaké obete? Bol niekto ušlapaný? Bolo to ako v Marseille, pouličné bitky a podobne? No nebolo. Ani zo strany Angličanov, ani zo strany Rusov. A toto tiež svedčí o tom, že nenadávajme komplexne, že títo sú menej vyspelí, títo sú degenerovaní, aspoň pokiaľ ide o Európu. A toto rozdeľovanie svet na západný a zlý východný, to svedčí opäť len o tomto fašizme liberálov. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. No a Ľubo, ty si mal nejaký zážitok, bol si na Devíne sa pozrieť, čo si tam videl? No práve o to ide. My sme dnes vybrali tri témy, ktoré súvisia so zásadnými otázkami a tá prvá bola sloboda, tolerancia, slušnosť, pričom najväčšími popieračmi sú práve tí, ktorí u nich najviac rečnia a vyčítajú ich nedostatok ostatným, to bola tá pohoda. Potom je otázka zvrchovanosti, suverenity a historického ponaučenia v podmienkách eurodiktátu a to súvisí s touto druhou témou. Tretia sú tie základné hodnoty rodina, homolobia, to bude súvisieť s pochodmi, ktoré boli v Bratislave. Navštívil som Devín a pod hradom teda bola akcia na súkromnom pozemku, kde čo ma zaujalo, na celej tej ploche zneli výzvy ako Maďar Orsák, Felvidek, Trianon. To bolo veľmi zaujímavé. Myslím si, že to nebola historická prednáška. Boli tam motorkári v kožených vestách, ktorí mali nápisy na bundách Maďar Orsák a boli tam trička Karpátia. A celá tá akcia totižto bola o tom, že oslavovali. To mala byť ako historická udalosť. Išlo o bitku pri Bratislave, ktorá bola 4. júla v roku 1907. To bolo medzi Bavormi a starými Maďarmi. Ináč aj František Palacký, aj Pavol Jozef Šafárik a Štúrovci a podobne
definovali túto bitku ako najväčšie nešťastie slovenského národa. V histórii máme všelijaké skúsenosti a rôzne dátumy a sme hrdí. Každý národ samozrejme, to je rozdiel medzi vlastenectvom a šovinizmom, keď si ctím svoje tradície, svojich predkov, svoje výročia, ale nie na úkor ostatných. Alebo na úkor ostatných národov alebo susedných krajín. Pretože to by sme sa v Európe mohli doteraz, ako čo všetko sa dialo v Európe, kde všade sa bojovalo, kto koho porazil a neporazil, pokiaľ s týmto ako v určitom štádiu, kde to už ohrozuje inú krajinu, neprestaneme, tak budeme nahrávať týmto rozbrojom a odstrašujúcim príkladom je Juhoslávia. Tam, kde všetci chodili a aké je to tam úžasné, akí sú tam úžasní ľudia a zo dňa na deň v 90. rokoch Srbi, Chorváti, ktorí ešte mali srbo-chorváčinu ako spoločný jazyk, sa začali podrezávať, zabíjať v Bosne a tak ďalej. A stačilo málo. A stačí to spustiť. A v histórii sa nájde množstvo prípadov. A tu je ďalší faktor, ktorý neustále tu zdôrazňujeme, to je otázka V4 a to je otázka zvrchovanosti suverenity, ktorú už má každá krajina vo vzťahu k Bruselu, ktorý nám tu nadnúcuje nejaký európsky centrálny štát, nejaké Spojené štáty európske. Bráni sa tomu Orbán, preto je tak kritizovaný. Bráni sa tomu poľská vláda. My tiež, okrem tých prostitútov, ktorých máme politických, takisto chceme, aby sme si obajovali svoje záujmy a nie splynuli zase v nejakej ríši. A každý ten štát je zvrchovaný. Či sa to páči, alebo nie. Po Uhorsku jednoducho vzniklo Rakúsko-Uhorsku aj Slovensko, aj Česko, aj Maďarsko, aj Srbsko, aj teda tá časť Zakarpatská Ukrajina, ktorá je dnes súčasťou Ukrajiny. A to treba brať jak fakt. A keď sa budeme vo všetkom vŕtať, tak naozaj stačí málo. A kto z toho bude ťažiť? A častokrát sme spomínali, že tá maďarská karta je veľmi citlivá a pokiaľ nebudeme mať rozum jedný druhý, tak to zneužije niekto tretí. Obrazne to teda poviem, že keď Orol Tatranský bude bojovať s Turulom z maďarskej pusty, tak viete, kto vyhrá? Bruselská krysa vyhrá. Pretože to je to, čo bolo v Juhoslávii 91-95. Pretože žiadna asýrska, babylonská, rímska ríša tu už nebude, ani Uhorsko tu nebude, darmo budú blúzniť niektorí o ňom. Ale historický odkaz môžeme mať, tam bolo množstvo národov a Maďari v ňom netvorili väčšinu. V tom Uhorsku netvorili väčšinu. Ale celý historický odkaz si vlastne privlastnili a snívanie o iredente vyprovokuje len ďalšie a ďalšie konflikty, čo je chore. Preto tá juhoslovanská vojna je varovaním, pretože nebude žiadne Uhorsko. Budú skôr kalifáty a bantustany alebo Spojené štáty európske alebo nejaký euroštát bez identity. Tam sa vás nebudú pýtať, či bola bitka pri Bratislave, či bola bitka pri Lechu, k tomu sa postupne dostaneme, kto prehral, kto vyhral a podobne. Ale nie, už nebudete mať žiadnu identitu a tomu sa bránime. A keď v rámci V4 si budeme vyrábať tieto problémy, pretože všetci v rámci toho stredoevropského priestoru a východoevropského priestoru, ak si chceme obájiť slobodu, tak čomu vzdorujeme? Vzdorujeme neoliberalizmu, európskemu diktátu, imigrantským vlnám a rôznym záujmovým transatlantickým plánom, ktoré nás chce vtiahnuť do konfliktu v rámci Európy a do konfliktu s Ruskom. A keď si uvedomíme toto nebezpečenstvo a budeme spolupracovať, tak máme šancu obstať. Jedna krajina to neprežije, vždy to zdôrazňujem, preto tá skupina je dôležitá. Ale pokiaľ ešte ostatné krajiny budú zápasiť s maďarskou iredentou alebo sa bude presadzovať, tak sa tu rozoštveme. A znovu to poviem tretíkrát, môže z toho byť Juhoslávia. Takže takéto blúznenie nikam nevedie. A v súvislosti s touto akciou, áno, bola v 907. bitka pri Bratislave medzi Bavormi a starými Maďarmi, ktorá teda skončila tak, že maďarské kmene ju vyhrali. A čo je však dôležité v tejto súvislosti, to je jedna kapitola dejín. Maďari si potom vlastne touto bitkou otvorili cestu k ďalším výpravám a prenikli na Balkán, do Talianska, Francúzska, Španielska, ale len do roku 955. Vtedy 10. augusta dostali zdrvujúcu porážku od nemeckého vojska na čele s kráľom Otom I., keď kronikár Luitprandt Prant napísal, tento národ, ktorého bezohľadnosť zakúsil každý štát, sa teraz od strachu neodváži ani muknúť. A tí organizátori si pripomínali bitku pri Bratislave, nehovoriac o tom, že tá bitka bola v Petržalke, nie pod Devínom.
To bola jasná provokácia. Devín je národná kultúrna pamiatka, slovenská a slovanská. Na tom súkromnom pozemku síce bola akcia, ale politická. A keby sa správali ostatní takto, išli by sme robiť slovanské oslavy pri Blatnohrade, kde boli slovanské kniežatá. Ako by sa to páčilo maďarskému národu alebo v rámci Maďarskej republiky, keby sa diali takéto veci. Alebo išli by sme, teda môžeme sa presunúť, tá bitka, ktorá bola teda 955, keď pri Lechu prehrali Maďari, a my by sme sa išli vytešovať niekam s Nemcami, s Bavormi, ako to dopadlo, porážka kočovných Maďarov pri rieke Lech. A odvtedy, čo na koniec koncov Maďarom prospelo, pretože vtedy po tejto bitke sa vlastne koncentrovala moc v rukách Arpádovcov a usadili sa kočovní Maďari, prijali kresťanstvo a vznikol uhorský štát. Takže aj niečo zlé na niečo dobré. Ale napríklad nemeckí dejepisci túto bitku oslavovali ako víťazstvo nad barbarstvom a záchranu európskej civilizácie. Lebo tým sa ukončili vpády východných kočovníkov do západnej Európy. Takže mohli by sme sa takto navzájom provokovať. Práve preto ma to zarazilo, že takéto veci, oslavujeme si my svoje sviatky, Maďari svoje sviatky na svojom území. Takisto si neviem predstaviť, že by prišli do Slavkova Francúzi a oslavovali by Napoleónove víťazstvo. S tým teda, že má byť nejaká francúzska ríša, Napoleónova ríša, ktorá bola vtedy v Európe. Alebo čo Rímania budú chodiť po celej Európe, kde vyhrali rímske vojska a budú oslavovať, že tu bola rímska ríša, aj na Trenčine je rímsky nápis, prídu do Trenčína, čo prídu s nejakými rímskymi zástavami, alebo to by sme mohli robiť všetci do nekonečna a nerobilo by to v Európe dobrú krv. Už to máme za sebou. Poviem to štvrtýkrát, nestačí príklad Jugoslávie. Takže nemyslím si, že toto je správna cesta, niečo iné by nás malo spájať, nie blúznenie. Znovu dodám, rekonštrukcia napoleonskej bitky je napríklad aj v Bratislave, je pri Dunaji, v Petržalke, vypálili nám hrad, ani neumyselne tí vojaci napoleonskí, ale nechtiac. A teraz čo? Teraz budeme to vyčítať Francúzom, teraz tí Francúzi, ktorí tu prídu, čo budú oslavovať napoleonské víťazstvo, alebo... No nedeje sa to, je to rekonštrukcia bitky. Ale to nie je spojené s tým, že máte nejaké územné požiadavky, pretože čo ma zarazilo, to boli spochybňovanie Trianonu, reči o Felvidéku a ďalšia vec. Mala tam vystúpiť... A bol tam nejaký... bol tam nejaký tlmočník? Ako vieš, o čom tomto čuli? Nebolo nič práve. Možno hovorili, že fuj, Trianon, fuj. Určite. Stala tam starostka Devína, ktorá si s tým nemohla poradiť. Stali tam dvaja policajti, ktorí si takisto nevedeli s tým poradiť. Viem si predstaviť, že keby tam došli s keltskými krížmi nejaká skupina a nebodaj by zdravila slnko starým slovanským pozdravom, boli by tam hneď. A hneď by to bol extrémizmus a hneď by to rozpustili a hneď by to pozatvárali. Myslím, že aj do Antonov by nahadzovali ľudí a kopali do nich. Ale tento spolok, starostka nevedela maďarsky, ani tí policajti, a oni nevedeli, že o čom tam je. Čiže mohlo tam zaznievať čokoľvek. Oni sa tvarili, že čo. Nepovolená akcia na súkromnom pozemku, ne? Ale nič s tým neurobili. V iných prípadoch by zasiahli. V poriadku. Ale ako hovorím, mohli si robiť rekonštrukciu už keď, lebo tam to bolo, boli tam terče, strieľalo sa tam z lukov, s bičom sa tam narábali, teda na koňoch tam boli dvaja. Takže áno, taká spomienka, rekonštrukcia, ale nie. Hovoríme o roku 905, čo to má s Trianonom a Felvidékom. Navyše, mala tam hrať skupina Karpatia, údajne potom ten koncert nebol, ktorá hrá tzv. Národný rok. Ale texty tej skupiny sa zaoberajú dejinami Maďarska, ale najnovšími. A v pesničkách je sentiment po stratených územiach na základe Trianonskej zmluvy a takisto tam ľutujú zánik Maďarského kráľovstva a ukončenie Iredenty, ktorú uskutočňoval Mikloš Horty počas druhej svetovej vojny. Čítal som takú reakciu. No a čo, veď to je národný rok, to je ako Ortel alebo Ondrej Ďurica. No moment. Ortel a Ondrej Ďurica spievajú o pomeroch v danej krajine, o tom, že sa treba brániť, o tom, že sa treba vrátiť k nejakým tradíciám. Nikto nespieva o tom, že stratili územia, či už Česká republika alebo Slovenska, že im to patrí, že majú na to nárok, neoprašujú históriu. Ortel nespieva o tom, že čo urobili Nemci Čechom, potom Česi vyhnali zase Nemcov, diali sa zverstva na jednej druhej strane, nerieši účty česko-nemecké. Ani Ďurica nerieši rôzne účty, ktoré by sa týkali Slovenska. Pretože
keby sme išli do minulosti, tak mohli by sme v súvislosti s okupáciou alebo so zlými historickými skúsenosťami by sme mohli byť veľmi zlí v súvislosti s históriou nášho štátu. Zoberme si len v minulom storočí. Maďarská republika rád. Béla Kun, vlastným menom Kon. Sice bolševici, ale maďarizovali. Zabíjali, vraždili nielen tých, ktorí nechceli byť komunisti. Už aj na princípe národnom. Viedenská arbitráž. Odtrhnutie slovenských území. Malá vojna. Keď bola vyhlásená prvá Slovenská republika od 23. marca do 31. marca, Maďari vtrhli z okupovanej karpatskej Ukrajiny, ale slovenská armáda, ktorá ešte len vznikala samostatná, sa rýchlo zaktivizovala, prešla do protiútoku, no a potom na výzvu Nemecka a žiadosť Maďarska bolo vyhlásené prímerie. Ale výsledkom bolo, Nemci nám nepomohli napriek ochrannej zmluve, ktorú sme mali, nás nepodporili, a stratili sme najvýchodnejší pás svojho územia. 74 obcí so 40 000 obyvateľmi. Tí obyvateľia boli výlučne slovenskej a rusínskej, respektíve ukrajinskej národnosti. Potom sme mali 68, to nehovoriac o tom, čo sa dialo na južnom území, keď to mali Nilašovci a podobne, čo tam stvárali so Slovakmi. Potom prišiel 68, keď bola Varšavská zmluva, kde boli tiež Maďari, okrem Rumunov. Takisto sa na tom zúčastnili. Takže mohli by sme, potom vlastne hospodársky konflikt, ak by sa to dalo nazvať, Gabčíkovo na Dmarošti sa robili problémy a kde sme končili na súde. A takto keby sme išli, tak by sme si mohli povedať, že kde je najcitlivejšie miesto? Južná hranica. Kde my máme najhoršie skúsenosti? Ale podľa mňa nemali by sme to robiť, pretože ako V4 sa potrebujeme. Ale prečo tu niekto príde hlásať irredentu? Prečo tu niekto príde hovoriť o Trianone, o Felvideku? Ale čo je ešte zaujímavé? Tie značky tých motorkárov v tých kožených bundách a stričkami Karpatia, čo je teda, ako hovorím, spievajúci o irredente a na slovenskom území, si myslím, že to je teda riadna provokácia. To by žiadna krajina nestrpela svojho času, keď stupenci 64 žup prišli do Srbska, do Nového Sadu, kde si robili nároky, tak aj policajti, aj civili ich vyhnali a museli vypadnúť za hranice. Rumuni sa tiež nehrajú. A tam stojí starostka, ktorá si nevie poradiť, vie dopredu, že bude tá akcia. Stoja tam dvaja policajti a nič sa nedeje. Chore. Ale znovu opakujem, keď sa budú takéto veci diať na tomto území, no tak bohužiaľ my sa ohrozujeme navzájom, takže blúznenie o Uhorsku je nezmysel. A ešte teda uvediem ten motorkársky klub, čo to tam bolo. Všetko značky DS. Nejaká Galanta a jeden Trebišov. Toto bol, dovolím si povedať, či sa niekto urazí alebo nie. To neboli Maďari, to boli Maďaróni. Pomaďarčení Slovania, ktorí sa považujú za Maďarov a oháňajú sa uhorskými zástavami. Určite sú také skupiny aj v Maďarsku. Ale tvrdím, že toto nie je riešenie, lebo toto je šovinizmus. Hrať sa s hranicami. To je najväčší nezmysel. Pretože, znovu to poviem, pozrite sa 91-95, ak sa z toho nepoučíme, tak sme hlúpi na jednej aj druhej strane. Takže kto toto obhajuje, tak v podstate prispieva ku konfliktu. Ja tiež poviem osobnú skúsenosť, že v niektorých prípadoch je to zarážajúce, ale trvá to stále. V 80. rokoch za socializmu, a to sme boli internacionalisti, komunistický režim, bratstvo národov, pracujúceho ľudu a všetko možné. A takisto s našimi obyvateľmi južného Slovenska, dajme tomu maďarskej národnosti, ja som teda na brigáde bol s jedným, nebudem menovať, aby z toho neboli problémy, ale hral v bratislavskej skupine populárnej hudobnej, ktorá spievala maďarsky. Bol to hudobník, rozľadený človek, mal už rodinu. Mohli sme sa baviť o čomkoľvek. O rodine, o hudbe, o komunistoch, o životných hodnotách, o čomkoľvek. Došlo na históriu a už to začalo. Nám to patrí po Nitru. Komu nám to patrí? Po akú Nitru? A už každý mal svoje historické fakty. A to je, hovorím, tragédia V4, pretože tuto môže nastať ten zlom, ktorý bruselská krysa využije. A to by bola veľká chyba, pokiaľ chce prežiť každý z nás v rámci tejto eurotyranie. Alebo nie. Splíneme do európskeho stáda a určovať nám budú kalifáty a bantustany. Lebo tam to skončí, ak to bude takto pokračovať. A ešte teda na okraj, keďže sa to týkalo týchto motorkárov, ktorí tam prišli hlásať, to bola provokácia, to bola irredenta, ako tam nie je o čom. Každý môže byť hrdý na svoju históriu, ale pokiaľ bude šovinista, provokuje konflikt. A
poslanci SaS sú teraz nepokojení a chcú riešiť s ministerkou vnútra Sakovou, že je tu ruský gang motorkárov, ktorý má v Dolnej Krupej pri Trnave svoju základňu. Tam si ju zriadili. Trápi ich teda, že to je paramilitantná organizácia s väzbami na ruského prezidenta Putina, ako hovorí podpredseda Sasky Gálko. A to je nebezpečné, pretože Slovenská informačná služba určite má tieto informácie a musí to riešiť. A preto ministerka vnútra nech sa tým zaoberá. Ale veď fajn, tak nech to riešia, či to je politicky prepojené alebo nie. Ale keď ich trápia noční vlci na Slovensku, tak nechápem, že ich neprekáža aj motorkársky gang z nejakej Dunajskej Stredy alebo z tohto okolia, z Maďarorsák a túžením po Felvideku, lebo to je tiež nebezpečné. A veľmi nebezpečné. Čiže ich má pod kontrolou Siska, ich sleduje, preverí, že čo akým provokáciám môže dojsť. To však Sasku netrápi. Ich trápia noční vlci. No a ešte v tejto súvislosti teda uvediem na záver, čo už Sasku, lebo mal by ich trápiť každý problém. Takisto, že či noční vlci sú nejakou predlženou politickou rukou Ruska, alebo tu idú nejaké záujmy presadzovať, alebo je to motorkársky klub, ktorý je len postavený na slovanskej vzájomnosti, alebo chcú mať nejaké územné požiadavky, hoci si to neviem predstaviť, aké asi. Ale to nebezpečenstvo iridenty žial niektorí tomu žijú a sú schopní pod devínom, neviem si predstaviť skutočne v Blatnohrade robiť nejakú veľkú slovanskú akciu aj so slovanskými bojovníkmi a zavolať si Bavorov a pripomenúť si tam Lech a slovanské osídlenie a nemecké. Hoci v Maďarsku je nemecká slovenská menšina, ale v akom postavení? A to je zase ďalšia otázka. Ale pokiaľ ide o týchto motorkárov, a takých, teraz bola veľká akcia, teraz veľký záťah v Portugalsku proti Hells Angels. To sú známi motorkári, známi gengy aj v Českej republike, aj v Slovenskej republike. To Sasku netrápi. Áno, nie je politický. Pre liberálov len nebuďte politikmi. Môžete byť pedofil, môžete byť zabijak, môžete byť obchodník s drogami. To je menšie nebezpečenstvo ako niečo politické. A takisto týchto Hells Angels vo veľkom veľká akcia. 400 policajtov ich tam zatklo, nejakých 56 robilo prehliadky. Pretože v súvislosti s týmto motorkárskym gengom ide o vraždy, ubliženia na zdraví, vydieranie, obchodovanie s drogami, so zbraňami a podobne. Takže aj toto je problém a takisto v Českej republike mali zraz Hells Angels aj z Polska a z Českej republiky. Takisto u nás sú Hells Angels, ktorí fungujú a majú svoju centrálu. A to Sasku netrápi, ale trápia ich noční vlci. Takže z tohto prístupu teda treba pristupovať objektívne. A každú tú skupinu, pokiaľ ide o organizovaný zločin alebo nejaké nebodaj politicko-vojenské záujmy, sa na každú z tých skupín treba pozrieť. Ale ako vidíme, liberálkovia sa pozerajú len jedným smerom, hoci to nebezpečenstvo sa týka tak ako kriminality, tak ako oživovania historických krivd, takisto ako zásahov zo zahraničia. Lenže ten meter je rôzny. A prejdeme hneď teda ku gay paráde versus tradičná rúdňa. Už je pol, lebo dáme si prestávku, veď v pohode. Ja som len chcel jednu vec, že keď si spomenal tú Karpátiu, a tento Ondrej Ďurica by mohol by urobiť nejakú pesničku o tom, aby nám vrátili Česko. Tak vítajte v ďalšej časti, možno poslednej už dnešnej informačnej vojny. Lubo, nebral, že si bol v sobotu na Pride. Nie, žiaľ, alebo chvála Bohu, boli dva pochody. Na Pride treba chodiť? Pán americký veľvyslanec vyzýval Slovákov na svojom Facebooku, samozrejme, aby išli na Pride. Tak ako vždy. Americký veľvyslanec, ombudsmanka Patakijová, bývalá ministerka vnútra. Takže áno, bol tam výkvet svojím spôsobom, nehovoriac o tom, že ako to pokrývali médiá, čo si všimol teda aj mainstream. Vyjadrenie mal k tomu minister zahraničných vecí. Takže mediálno-politickú podporu mali, ministerka spravodlivosti Žitňanská tam bola. Takže mediálno-politickú podporu mali, zatiaľ čo ako tradičná rodina, to je taký prežitok, to je samozrejme to, k tomu sa vráca, to už je prekonané. A o niečom napríklad vypovedá to, že zatiaľ čo pochod za tradičnú rodinu pod heslom hrdy na rodinu, otec, mama, nie, tri mami, štyria otcovia, pol mami, tri štvrte otca a podobné hokusy-pokusy ako v tejto sfére sociálneho inžinierstva, ktoré sú dnes trendy, pretože keď americké veľvyslanectvo vyvesí duhovú zástavu, keby išiel niekto z amerického veľvyslanectva podporiť pochod hrdy na rodinu,
tak možno, že by to bolo trendy. Počkaj, no, ale trendy, lebo ty máš problémy so zlomkami, alebo čo? Polodca, tri štvrť mami. Ten... No, tak lebo všelijaké kombinácie, nie? Dve mami, dvaja otcovia, dvaja oteckovia, ale vynosí to lesba. A všelijaké takéto kombinácie, ako sociálne inžinierstvo, je zaujímavé, ale potom môžeme v každom smere. Neviem, prečo im potom prekáža eugenika, zušľachtovanie ľudskej rasy a vyberanie určitých jednotlivcov a rôzne programy, aké boli napríklad za nacistickej ríše, ale to je o niečom inom. Pretože niečo je trendy a niečo nie je trendy. No a trendy je teraz ako. Aby dieťa nevedelo, alebo teda vedelo, že čo niekoľko otcov, niekoľko matiek, to je normálna rodina. Tradičná rodina, to je prežitok, to sa úplne prežilo. To si myslia zase oni. No a tým, že sa to v médiách dáva tomu priestor a pseudoodborníci to obhajujú, toto nie je o právach homosexuálov. Aj mnohí homosexuáli si to uvedomujú. Ale to, kam to tlačia. Dnes registrácia, zajtra manželstvo, potom adopcia detí a ďalej čo? Tie požiadavky sa budú stupňovať a čo zoofily, pedofily a veď ktokoľvek má právo, ako sa cíti. Minule bol prípad, že sa 52-ročný chlap sa dnes cíti, že je 6-ročné dievčatko a tento idiotizmus, bude to fake, alebo už skutočne je to hra nejaká, adoptovali si ho starší ľudia, no tak a takéto pocity človek, ktorý mal rodinu a tak sa dnes cíti ako dievčatko, neviem, či ho dajú znovu do škôlky, no ale veď má právo slobodne si existovať v otvorenej spoločnosti, lebo on sa tak cíti, tak ako ty hovoríš, že sa cítiš ako modelka. A nie, ja vyzerám ako modelka. Vyzeráš ako modelka, no. A ja len v tej súvislosti, že zatiaľ tam, kde boli trička mama, otec navždy, alebo heslo rodina je úžasná a výnimočná, tak na pochode boli trička zomri. To je sranda, neviem, stránka zomri, tu nejde o to, že by niekto zomieral. Dáte si na tričko zomri, bodka, to je stránka a ide v podstate o humor, keď sa na ňu pozriete, vulgárny, primitívny humor, jednoznačne politicky zameraný. Ale s tým teda, že to je, zmysel toho je, že ten, kto nechápe humor, nech zomrie. No tak tiež také ako nad vecou, dá sa povedať. No a jedna taká odborníčka tam mala zomri a Hrnko Danko Chromík. Nemusia mi byť sympatickí títo politici, nemusí mi byť ani organizátori Hrdí na rodinu. A v tej súvislosti, však ona tam mala len mena, v tomto sú oni veľmi prefikaní, títo liberálkovia, provokatéri. V tomto zmysle, čiže želať niekomu smrť, ale smrť humorom. A dať si tam mená. Predstavte si, že by si tam dal niekto tričko skap, bodka, možno bude taká stránka, a tam by dal organizátorov pochodu Gay Pride, alebo by tam mal skap LGBTI, alebo skapte buzeranti. A to by bolo teda homofóbne, neznášanlivé, neslušné. Ale zomri a dávať si určitých ľudí, tak ako fakery, svinia. Žiaľ Bohu, že sa musíme takto vyjadriť, ale to je obraz súčasnej slušnosti, tak nejako takto asi vidieť ten rozdiel medzi tradičnou rodinou a gay parádou. Na druhej strane zase, oni to neustále spájajú, tieto liberálne kruhy, len s kresťanstvom. Ale stupencom tradičnej rodiny sú aj ateisti, aj paganisti. To, že sa tam zúčastňujú aj predstavitelia cirkvi, to, že sa tam vyjadruje sa k tomu napríklad Kufa ako farár a podobne, to je jedna vec. Ale tradičnú rodinu sú stupencami aj ľudia, ktorí nemusia byť presvedčení kresťania alebo nemajú kresťanskú vieru. A potom títo tolerantní liberálkovia sú nadšení vítači. Takže islam. Islam nespočíva na tradičnej rodine? Aká je, a častokrát to spomíname, aká je tolerancia islamu? Keď už mali mešitu na pohode, pardon, minaret, na podobeninu. Aká je tolerancia islamu k LGBTI? Alebo ako islam vníma rodinu? No podstatne silnejšie, ako je to u nás. Ale im prekáža kufa, im prekáža kresťanstvo. Veď oni majú svoj názor, tu je iný názor. Ale tá dehanistácia, urážky, kto koho urážal? Kufa Havrana alebo Havran Kufu? A čo sa týka, tak ľudia, ktorí aj majú názor, nemusia ísť do ulic. Hrdí na rodinu, tam sa zúčastnilo okolo 5000 ľudí a toľko bolo aj, pokiaľ ide o druhý tábor, teda LGBTI. S tým teda, že pokiaľ ide o média, všimlo si to aj Aktuality.sk, čiže mainstream, keď jediná RTVS-ka venovala každému pochodu osobitný príspevok a spojili to do jedného príspevku. Ale z duhového prajdu bol príspevok 3 minúty 50 sekúnd a Hrdý na rodinu mal o minútu menej. Markiza a Jojka obidva tieto pochody umiestnili na začiatok svojich spravodajských relácií a na Markize bol dúhový praj 2 minúty 10 minút, ale Hrdý na rodinu minútu 30. A takisto na Jojke, kde dokonca akcia LGBTI trvala viac ako 2 minúty 54 sekúnd, ale Hrdý na rodinu 45 sekúnd. Náhoda,
alebo tam nebol ani zámer. Jednoducho mediálne sa presadzuje niečo iné. Nehovoriac o tom, že spomenie sa ministerka, spomenie sa ombudsmanka, spomenie sa americká ambasáda a ďalšia vec, minister zahraničných vecí Lajčák, ktorý sa vyjadrí, že to je problém v parlamente, to väčšina parlamentu, že teda nie je taká ústretovejšia voči LGBTI, ale že našťastie sme v rebríčku krajín Európskej únie niekde, nie sme ani v strede, sme v tej konzervatívnej časti, nie našťastie, to je pre ňo nešťastie, že sme v konzervatívnej časti a on ako predseda Rady vlády pre ľudské práva a rodovú rovnosť, zriadil výbor pre práva LGBTI osôb a trápi ho teda, že v tomto prípade sme konzervatívni a jemu to nevyhovuje, takže žiaľ, ale taká je väčšina v parlamente. No demokracia, väčšina v parlamente nemieni podporovať tieto veci, okrem teda tzv. Pravice. A ako vidieť, aj politické, aj mediálne špičky sa hlásia k tomuto trendu, takže tradičná rodina napriek tomu, že ako už dopadlo referendum o tradičnej rodine, žiaľ, tak dopadlo, ako dopadlo, ale tá spoločnosť je aj v tomto ohľade šikovne rozdelená a roztrieštená, pretože to je cieľ práve rozbiť tieto tradičné hodnoty a tou rozmanitosťou individualizovať ľudí a rozbiť tradičné vzťahy a tým pádom aj ľahšie ovládať. Ale na záver uvediem jeden príklad, pretože gay lobby alebo LGBTI lobby sa oháňa teda tým, že má tú popularitu v politických kruhoch, v médiách a umeleckých kruhoch. No ale nájdu sa ľudia aj v cirkvi a v tomto prípade ide o evanjelikov a evanjelickú cirkev Augsburského vyznania. Dostali sa mi totiž to do rúk. Každý zdroj je zaujímavý. Keď som bol na jednej návšteve, tam bol časopis Týždenník Evanjelický posol a tam sa tiež preberal problém liberalizmu, zaujímavé, aj v súvislosti s LGBTI, ktorý sa týkal teda Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania. Ale jeden z tých aktivistov, ktorý aj na duhovom pochode podporoval, bol pán, ktorý sa volá Ondrej Prostredník, ktorý je označovaný, že je predstaviteľom liberálneho prúdu Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania. Tým, ak je to liberál a tým, ako je priaznivo naklonený týmto kruhom. Len taká zaujímavosť, pretože... Naklonený alebo predklonený, teraz to je otázka. No, písal to človek, ktorý ho zažil počas štúdií. Jan Ľahky tam mal taký stĺpček, kde písal, že o jeho liberalizme, je zaujímavé, jak sa ľudia vyvíjajú, aj tento Ondrej Prostredník, o jeho liberalizme môže hovoriť jeden bývalý študent, ktorý sa previnil tým, že dal interview do jedného týždenníka, keď bol odfotený, ako sedí za stolom, na ktorom stál pohár s pivom. Disciplinálny trest od nášho liberála ho neminul. Ďalší študenti, ktorí sa stali obeťou nočných prepadoviek, ktoré vtrhali do internátnych izieb na kontrolu, či v nich nie sú po večierke študenti so študentkami, teda heterosexuálne páry. To sú evanjelici, takže o nič nejde a chlapci s dievčatami teda sa aj stretli na izbe, ale aj na to boli prepadovky a okamžite nasledovali samozrejme tresty. Exemplárne tresty ako verejné pokánie pred plnou fakultnou aulou. To je ten liberál, ktorý sa dnes zastáva LGBTI. Navyše viedol si akési záznamy, ktoré boli na každého študenta v kancelárii tohto liberálneho spirituála, ktorému mali doplňať udavači. Benčikovci sú všade, aj v Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania. A on ako liberál v tom čase pred 20 rokmi nemal rád homosexuálov, fajčiarov či vyznávačov rokovej hudby. Zaujímavé však. A zrazu sa stal liberálom. A autor si kladie otázku. Ako to, že ho dnes možno označiť za liberála? Alebo nejaký zázračný grant z Bruselu spôsobil, že sa z rigorózneho spirituála stalo slniečko homosexuálnej menšiny? Ako vidíte, zázraky sa dejú. Takže heterosexuálne páry mu prekážali, pretože na stole je pivo, mu prekážalo, že niekto počúva rokovú hudbu, ako evanjelik, tak jasne katolíci majú prísnejšie predsa len pravidla. Ale to všetko sa dialo, keď bol spirituálom na evanjelickej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského a mnohí študenti by vedeli o tomto rozprávať. A dnes tento človek je veľkým liberálom. Tak toto je len ukážka. Tak ako s komunistov sa stali stupenci trhu, tak ako z bývalých totalitaristov a vyznavačov proletariátu a diktatúry proletariátu sú dnes stupenci liberalizmu,
Tak vidíte, tak aj takýto tyran v rámci evanjelického internátu je dnes liberálom, ktorý podporuje LGBTI. Čiže zázraky sú možné. Mimo k tomu všetkému gratulujeme. Na záver si dáme... Športové správy. V nedeľu sa odohral finálový zápas v Moskve. Finálový zápas majstrovstiev sveta vo futbale. Chorvátsko podľahlo družstvu Afriky 2-4. Tak toľko k správam a dáme si telefonáty 0908 936 277. Tak telefón je, dúfam, že je zapnutý, je zapnutý. Dobre, poďme sa pozrieť na nejaké e-maily. Duša nám píše: Ahojte, som potešený vašim návratom z zaslúženej dovolenky, menej už z nového Ficka, a zdaje po operácii, respektíve implantácii nového mozgu, doteraz spinkal s bielonosými kamošmi, sú trápni, keď sa mstia a vykrikujú ako v materskej škole, píše nám Dušan. Dáme telefonát hneď a zaraz. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Mám několik bodů. Pane Mechner, co byste chtěl dělat, jako, aby se k vám vrátilo Česko? Druhá věc. To jsem čekal, že někdo zavolá, a na 99% jsem byl přesvědčený, že zavoláte vy. No? Hovorte ne, dělej. Ale nevím, jestli jste si všimli, už druhý český minister odešel z Babišovy vlády, protože měl problémy s klávesnicemi Ctrl C, Ctrl V. Mě by zajímalo, že kdyby se začali prověřovat bakalářské, magisterské nebo diplomové práce, po případě disertační práce jednotlivých ministrů Slovenské republiky, jestli by se tohle taky stalo na Slovenské republice. Máme taky, máme, nemyslíte si, že teraz vy máte něco a my to nemáme. Máme aj my. Však hlubo, hrdo, můžeme povedat, že máme. Další věc, když si vezmete, že naše dvě malé země, když to porovnáme s Maďarskem, tak naše dvě země jsou v podstatě úspěšné ve sportovních činnostech, jo? Ať už je to mistrovství světa, jakdy samozřejmě, jo? Mistrovství Evropy, hokej, fotbal, nebo je to zimní olympiáda, nebo letní olympiáda, vždycky jsou tam nějaké medaile. Ale když to porovnáme s Maďarskem, tak já tam ty žádné výsledky vlastně nevidím, jako takhle, to je jedna věc. Co se týká průmyslu Maďarska, vezmeme si HDPčko nebo deficity. Nevidím, co by jakože známýho ve světě Maďarsko jakože vyváželo, kromě klobás, papriky, vína a já nevím, co ještě, ale... Vyrábají, a Audiny vyrábají, mají těž automobilku. Audiny no, robí, jasně, no. To tak možná, že jedno, ale jakože něco typického jako pro Maďarsko průmysl. Nikdy nebola, Lubo, pamätáš si, počkajte chvíľku, Lubo, pamätáš, Maďarsko nikdy nebola priemyselná krajina. Vždy bola viac agrárne zameraná bola vždy. No, a když si vezmete naše dvě malé zemičky, co dřív vyráběli a co vyráběli ještě, dejme tomu, některé firmy do dneška, a porovnáte s Maďarskem, tak kde my jsme proti ním? Takže nějaké spojování, že Maďarsko chce nějakou část Slovenska, nebo to případě i celý Slovensko, to je prostě nesmysl. No oni, no, tam počkajte, ty župy, to nie je len to sa týka aj Ukrajiny, to sa týka Rumunska, to sa týka Srbska, to sa možno týka aj nejakých častí Slovenska, alebo nie a Chorvátska. Ale čo by im to bylo? Vždyť oni by museli živiť si ďalší lidi na tom území. Vždyť oni nedokážu uživiť ani sami sebe. Vy spíš deficit, to je taky katastrofa, jako takhle. Ja si myslím, že sa úplne zbytočne rozčulujete, lebo tieto mokré sny má pár ľudí, to nie je oficiálna politika maďarskej vlády. Takýchto ľudí... Ale ja sa chci zeptat na jednu vec, jo? Pane Huďo, vy tam furt říkáte jedno slovo Felvidiek. Felvidiek. To znamená co?
To je vlastne vrchná časť. Horná zem. Horná zem, no. Takto. Tak Maďari nazývali tú časť Uhorska, ktorej súčasťou bolo Slovensko. Takže nie zem, Slovensko, jo? Už v tom nie Slovensko, ale Felvidek. Akože naša zem, len Horné Uhorsko. A dole tam okolo Bekešťa by tam to volajú Alfeld, ako spodná. Aj spodná zem. A je takhle, aha, ja si myslel, že je takhle. Že no, to je v tom termíne. Už keď niekto používa tento termín, tak je to o iredente. Mielo Slovensko, když by museli živit další 4 miliony nebo 5 milionů lidí, jo? Když nedokážou uživit Maďaři ani v podstatě sami sebe. A říkám, že si chci tam a tím vše na chvíli. Dobré, díky. No, toto je ta nebezpečná karta, zdůrazňujem. Ak sa budeme týmto zaoberať a vyčítať si tie krivdy, a či sa im to páči, či nie, na našom národe boli spáchané, bolo oveľa viac krivd, ako opačne, lebo keby ukázali, že kde boli nútené maďarské deti odvlečené do Slovenska, aby sa naučili slovenčinu a vracali sa späť a mnohé z nich aj zahynuli. Dodnes máme na Rudnajovom námestí pamätnú tabuľu nejakých 1450 detí, ktorí boli odvlečené zo Slovenska na juh do Maďarska, kde boli pomaďarčovaní. Niečo také, jak stvárali Briti s aborigénmi v Austrálii, aby boli pomaďarčení a oni sa vracali a utekali a cestovali, zomreli. Žiaden dokument sa... Pamätnú tabuľu tam máme. Každé leto je tam synagoga. To turisti vidia. Tu pamätnú tabuľu neviem, či si všimnú. Ale že by bol o tom dokument, že by bola o tom diskusia, že by bol o tom nakrútený film, tak ako Poliaci si točia o svojej histórii, Česi si točia o svojej histórii, my nevieme poriadne, bol slúbené, že bude o Veľkej Morave a Svetoplukovi, bolo teraz slúbené o Štefánikovi, že bude, no ale kto je v akom duchu to bude, o Batoričke sme čosi natočili, ale to je spoločná história, dalo by sa povedať. A u nás, nie, že, či nie sú prostriedky, u nás nie, u nás sa bude točiť o Mečiarový film, no a teraz najnovšie neviem ešte, o čom sa bude točiť. Ale my, tu historická hrdosť nám chýba. Ale opäť, nezachádzajme do takých extrémnych polôk, aby to viedlo k šovinizmu. Lebo mohli by sme si historicky vyčítať čokoľvek. A budem to opakovať. Pozrime sa dozadu 91-95, čo sa dialo v Juhoslavii. Dodnes je tá rana otvorená, pokiaľ ide o Chorvátov, Srbov, Slovincov. A keď sa dostaneme do tohto štádia, tak budeme veľmi ľahká korisť. A tomu, keď toto nedokážu pochopiť, a to si dovolím povedať, tí motorkári, ktorí tam boli v rámci Iredenty, no to mali všetci nad 40. Ne, aj myslím, že 40-50. Tam by už mohli uvažovať. Nie fanaticky, šovinisticky, ale tam by si už mohli pozrieť aj históriu. Ja hovorím, že rozumným riešením bola zmiešaná komisia alebo skupina slovenských maďarských historikov, ktorí by išli vyslovene po archeologických nálezoch, po historických zápisoch a ponúkli objektívny pohľad a nie že jednostranný výklad histórie, ktorého sa potom držia určité extremistické kruhy, čo nemá s vlastenectvom nič spoločné, ale so šovinizmom. Dáme ďalší telefón, dobrý večer. Dobrý večer, pri telefóne Disney Zona. Boh žena je vaše kroky, kroky všetkých ľudí, ktorí to myslia dobre so Slovenskom. Mal som tiež pracovnú styku, keď som momentálne som v Košiciach, tak taká Maďarka na mňa skúšala, že ako to, že neviem po maďarsky. To som povedal, že neviem, že ja som od Žiliny. A ona, že ako si to dovolím, že som v Košiciach a neviem po maďarsky, že tu sa rozpráva maďarsky. Že to je vlastne maďarské územie. Tak som jej povedal, že asi dávno nevidela mapu a proste som ju odpalil. Ale mám aj kolegov, aj viacej Maďarov poznám, ktorí sa k tomuto nehlásia, že k tej Iredente. Ale jedno, čo je nebezpečné, myslím hlavne na tom Žitnom ostrove, na tom juhu Slovenska, že tých Maďarov môže prilákať a vlastne posilniť tie iredentistické úsilie to, že Orbán je silný premiér. Hej, a že vidia, že ako chráni svoju krajinu, Maďarsko, a vlastne budú sa k tomu chrániť, pretože u nás nevidíme ani silného prezidenta, teda silného premiéra, miesto prezidenta vidíme silného podvodníka, takže môže to byť také lákadlo pre nich, že pridať sa na stranu toho silného. A ešte len takú poznámočku, teraz som bol na dovolenke v Taliansku, v jednom meste a som skoro spadol na zadok medzi takými suvenírmi som tam našiel, ale nie, že ukryté, ale vycapené sošky Mussoliniho a nejaké tieto suveníry. A som sa pýtal tých domácich, že
a že som máte Mussoliniho a že hej, že on bol dobrý a že chcel zachrániť Taliansko. A som sa pýtal na Salviniho a oni povedali, že ten je ďalší po Mussolini vlastne, ktorý je ako zvolený k tomu, aby zachránil Taliansko. No a ešte mi povedali, že v tej oblasti, že tu sú všetci fašisti, mi povedal. Tak on spadol na zadok. Dobre, tak, ďakujeme. Ja som asi pred, ja neviem, bol 5-6. Ale u nás je plno fašistov, liberálnych, samozrejme. Ja som pred 5-6 rokmi videl normálne na stánku, na ulici predávali víno a na štítku bol buď Mussolini, alebo aj Hitler. Ako úplne v pohode, v Taliani nemajú s týmto problém, alebo aspoň nemali pred 5-6 rokmi. Dáme ďalší telefonát, dobrý večer. Haló. Haló. No, nechce sa s nami baviť. No tak sa nebavme. Aj tak sa dá. Dobre, ideme na ďalší e-mail. Zuzana nám píše, že dobrý večer, nehnevajte sa, ale Kušnírová nie je vôbec nešťastná matka. Kopec ľudí o nej píše, že stačí sa spýtať susedov, čo bola za matku a koniec. Ale nebudeme takéto... Dobre, to je jedna babka povedala. Nebudem to čítať ako Marek tie, že pýta sa teba, lebo si to dvakrát použil, čo je to holokauza. No to je... To je taká... To je citát. To je citát, no žiaľ Bohu. To je kauza, no. Ktorá nie je odetá. Hej? To je holokauza. Žiaľ Bohu, to tam tak zaznelo, bol to citát. Preto sme hovorili, to nebudeme komentovať, pretože to je nešťastie, aj tieto vyjadrenia, aj tieto reakcie. Ale tak, ako som napísal vo svojej knihe, to sú tie mediálne krysy a hyeny. A Kaščák, ďalší títo organizátori, ktorí z tohto nešťastia ťažia, ale tvrdiť nám budú, že im ide o odhalenie, aby to Slovensko bolo slušné a čo to geneticky vyspelé, ako tvrdí DJ Vec, lebo máme ďaleko od západu. Dáme ďalší telefón a dobrý večer. Zajímavá stáni, dobrý večer. To je Richard Zuzomberka. Nech sa páči. Ešte tú tému vybral pán Hudia zase s tými motorkami maďarskými. Nechcem sa zastávať zase Maďarov, ako aj minule. Ale jednu vec peknú povedal pán Zuzanačová pred chvíľou. Ono, oni, tí ľudia, ktorí žijú na tom pohraničí maďarskom a vidia, akých blbosť si tu navolíme, tak oni proste sa aj, že aj údajne tí Slováci, čo sú sa po Maďarči, no tak lebo oni si Maďari sa nevolia až takých blbov. A potom si hovorí, tak asi sme blbí. Tak potom s tým zoberie roha aj celá tá štátnosť Slovenska. K tomu chcem povedať. No a, takže asi musíme byť chytrejší. Ja neviem, ako to urobiť. No, vy robíte, čo môžete. Ja robím, čo môžem. Aj tak sa volí. Chce to čas. Ďakujeme veľmi pekne. Podrite sa, tu nejde o to. Však dobre, tí Slováci, ktorým sa to nepozdáva, aj k ostatným vole, tak vzali roha, neviem, 500 000 ich žije v zahraničí. Problém je ten, že ak tí Maďari budú veľmi nespokojní, tak oni budú chcieť zobrať aj územie, nie že odísť. Lebo ak niekto z Dunajskej stredy chce veľmi žiť teda v Orbánovej krajine, tak ako môže normálne sadnúť do auta a nasťahovať sa tam za hodinu do Maďarska, nemá. Dnes toto nie je problém, hej. Keď tak veľmi túži po niečom maďarskom. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalší e-mail. Píše nám Peter, že ako je možné, že nikto nespomína poslednú Kuciakovú kauzu Panama Papers, ako je možné, že práve Kuciak mal ako prvý prístup k informáciám tejto aféry, oni totiž asi potrebovali obetovať vlastného konia, dostali ľudí do ulic, bohužiaľ, vyšlo im to a slova, že im na to naletela, bude niekto ďalší. Neviem, lebo chceš tomu niečo? To sú všetko dohady, hypotézy. Ako chýba vyšetriť, ja viem, niekto povie, to bude jak s Kennedym, takisto Olof Palme a podobne, kopec verzií, taká skupina, hen taká, už minule to zaznievalo aj v médiách. Talianská mafia, albánska mafia, slovenské záležitosti, verzií, tu ide o základnú vec, vyriešte ten prípad a hľadajte fakty, odhalte, čo sa dá, ale nie zneužívať túto situáciu. Či sú, je to na demonstrácie, či je to na festivály a podobne. Toto je zneužívanie. A žiaľ Bohu, že aj rodiny príslušníci sa na to prepožičiavajú a oni ich zneužívajú. Či je to Kaščák, či je to Bútorová bábka, či je to Hríb a podobne.
títo ľudia ich zneužívajú. A to je tá špinavosť, ktorú robia. Tu nikto neospravedlňuje, že my vieme presne, ako to bolo. To nikto nevie, myslím si, oficiálne, kto má rôzne vyjadrenia, že kto presne za tým stál. Smer, Kaliňák, talianská mafia, Vadala a podobne. To sú všetko hypotézy. Mnohé veci môžu nasvedčovať, ale je to politicky a mediálne zneužívané. Posledný telefón, dáme dobrý večer. Haló. Zase sa s nami nechce nikto baviť. Haló, haló. No nič, tak bohužiaľ. Aspoň, že tam nedýcha. Dobre, ešte dáme nejaké e-maily. Toto mi už prišlo párkrát a toto píše nám Maroš, že zdravím vás, video o Chazaroch je odstránené. Pochybujem, že tak urobila Infovojna, informačná vojna z 8.4.2015 v Chazari a 1200 rokov spolužitia Rusov a Chazarov. Host profesor a doktor Jan Šafín a PhD. Pozrite sa, aby ste chápali, nikto nič nemazal, ono keď si na to kliknete, tak vám ukáže, že alebo vám vypíše, aspoň mne vypísal, že to zmizlo z toho dôvodu, že je uzavretý ten kanál. Tak som sa pozeral, ono to bolo na tom kanáli Archív SV, mnohí ste tam chodili, pýtal som sa dnes aj ľudí, tak údajne to nejaký týždeň proste je vypnuté. Neviem z akého dôvodu, ja som toho človeka nepoznal. Ten človek ešte, keď som bol v Slobodnom vysielači, tak on dával vlastne tie relácie na YouTube. My sme to nedávali. A samozrejme, tú reláciu my máme v archíve, ale na YouTube bola u neho a ešte asi na dvoch miestach. Stále to ešte viete nájsť. A to je veľmi zaujímavá relácia, to malo veľmi veľa ľudí si to pozrelo, vypočulo teda viac menej. A ide o to, že ja som spravil video, ktoré by malo každú chvíľu byť, možno za nejakých 10 minút by mala byť už u nás na Infovojne. Bude sa to volať, alebo volá sa to teda, že 1200 rokov spolužitia Rusov a Chazarov. A je to veľmi zaujímavá relácia, a tak tí, ktorí ste ho nepočuli, alebo že nejdete až tak hlboko do archívu, tak si to môžete na YouTube naklikať a vypočuť si profesora Šafina, ktorý sa k tejto téme vyjadroval. Sa mi zdá, že zvuk nebude zase až taký nejaký perfektný, ale je to aj inde. Tak keď si dáte, že informačná vojna Chazari na YouTube, tak vám to určite vyhodí. Takže nie, my sme nič nemazali, ani nám nikto nič nezmazal. Proste ten človek, ktorý mal ten kanál, tak ho zaveral. Neviem z akého dôvodu. Milan nám píše, zdravím z Francúzska a rád vás opäť počujem. Čo sa týka pána predsedu Danka, nie, to je kapitán Bio. Ja si myslím, že on keď spomínal holokaust, tak mal na mysli holokaust na slovanskom národe. Správne reagoval, že popieranie týchto hromadných vražd a týchto skutočností urážanie Slovanom by malo byť trestné. Dúfam, že som to pochopil správne. Ja dúfam, Milan, že hneď takto po večeroch v takej horúčave nepiješ veľa alkoholu. A ďalej píše, že ten predstaviteľ skupiny Public Enemy je rasista a nemá rád Černochov a dokonca ich uráža vyjadrením, že čierny človek je ten pôvodný a to akože Černoši sú neandertálci, že sú nevzdelané, niekto ich vývojovo predbehol. Čo na to držiteľ Nobelovej ceny Obama? Na pôde som ešte nebol, ani tam už nepôjdem. Ľubo bol, ja som tiež nebol. A kde to, kde to býva? V Trenčíne, Ľubo? Ale vtedy to bolo aj tým, že to organizovala holandská ambasáda. No a tí mali, majú v sebe ešte nejaký pocit, že mala by byť sloboda prejavu a mali by byť vyvážení, diskutujúci. Takže oni to zabezpečovali a preto hľadali niekoho z alternatívneho média. Jedna slovenská pracovnička sa na to zamerala a hľadala teda, že dobre, tak budú tam z mainstreamových, tak niekto by mohol byť z alternatívy. Tak takto sa mi to podarilo, alebo teda čaro nechceného, ale nie, že by organizátori pôdy prišli s tým, dajme priestor aj nejakému inému hlasu, alebo dajme priestor niekomu, kto bude nám oponovať. Štefan nám píše, že sledoval som rozhovor rodičov Kuciaka a Kušnírova na festivale Pohoda na YouTube, po pár minútach som to musel vypnúť, lebo mi to pripadalo nechutné, až morbidné.
príležitostne navštevujem festivaly aj oveľa väčšie ako je Pohoda, ale nikdy na žiadnom sa neriešila politika, nevystupovali politici, aktivisti či novinári. Pohoda sa zdegenerovala na letný tábor mládežníckej organizácie ultraliberálnej politickej strany. Nikdy som tam nebol, zrejme ani nikdy nepôjdem. Je dosť smutné, že takto vyzerá najväčší slovenský festival. No tak čo už. Dobre, už to, kam to upadá, svedčia tie nadávky, to vyzývanie davu, to, že sú určití ľudia terčami. To nie je na žiadnom festivale. Toto je normálne politické komando, presne ako komando denníka N, čo sa týka redaktorov. Vidíte, odišli z RTVS, stalo sa niečo, zrútilo sa vysielanie, tak nemusíme ešte hovoriť o tom, že alebo nemôžeme, že o nejakej objektivite. Ale oni si mysleli, že bez nich sa zrúti slovenská televízia. Tak uvidíme, sa uplatnia niekde inde ako mimoriadne zdatní novinári. Tak nech odhalia Kuciaka, keď sú takíto bojovníci za pravdu a majú zdroje informácií. Jednoznačné argumenty nech prinesú, ako to bolo. Píše nám Peter Skoštič, že čo poviete na oslavu skupiny Pussy Riot v dnešných správach na jednotke, nesledoval som. Narušiteľa finále futbolového majstrovstva sveta v nedeľu, tak to bola sila, ako ich vychválili a nezabudli poznamenať, že boli aj u nás na Pohode. Tak to je sila, ako sa patrí. Videl si správy dnešné tam? Nie, nepozeral som, no ale to zase svedčí o niečom. Tam ich je, tie tri, čo boli na Pohode, toto boli zase ďalšie dve postavičky a ešte jeden chlap, ktorí tam teda vtrhli a sú politickí väzni a občianske práva a ľudské práva, to by mohli v ktorejkoľvek krajine vtrhnúť. A sloboda prejavu, pochopiteľne. Aj v ktorejkoľvek západnej by mohli vtrhnúť, pretože tiež sú politickí väzni, ktorí nie sú definovaní ako politickí väzni. Čo iné, Tommy Robinson ako politický väzeň? A aj iné prípady, o ktorých nevieme, ako sa dodržiavajú ľudské občianske práva. No keď idete trendy a ste so systémom, tak sa dodržiavajú. Takže urobili si tam show, pekne ich pochytali, ale teda a dostanú automatický mediálny priestor, ako ktorýkoľvek exhibicionista, ktorý má sklony vybehnúť na tú hraciu plochu, aby ho videli. Napríklad, keď tak kritizujeme, jednu vec poviem pozitívnu, a zo Spojených štátov, čiže žiaden antiamerikanizmus. Pri americkom futbale, keď takýto magor alebo niekto, kto chce upútať pozornosť, vbehne na plochu, tak ho automaticky kamery prestanú snímať. To znamená, že vidia to tí, ktorí boli na štadióne, tak, ale pri tých obrazovkách sú ďalšie milióny ľudí, ktoré to sledujú a kamera sa im nevenuje. Tým pádom im nedáva ten mediálny priestor. Ako neumožňuje im, aby to všetci to budú vysielať. Nie. Ani ich nevysielajú, ani ich neukazujú. Čiže vidia to len tí ľudia na štadióne a nerobí sa im reklama. A stávajú sa aj takéto prípady. U nás je to naopak. U nás je to ešte v správach športových. Kamery teda sa na neho zamerajú, ukazujú ho. No a tieto politické prostitútky, no lebo sú proti Putinovi. Tak to je jasné, to je vďačný materiál. Ja som to pozeral, ten zápas a chvíľu im trvalo asi možno zo 2-3 sekundy, než to vzdialili vlastne. Bol taký zoom out z kamery a potom ukazovali niečo iné. Ale asi 2-3 sekundy trvalo tomu režisérovi, než tomu strihačovi klepol po prstoch. Tak nemá prax ešte zrejme v tom, že nebudeme propagovať exhibicionistov. V tej západnej Európe sú na to zvyknutí, ako hovorím, Američania majú tiež svoj systém, že jasne majú kopec iných zvráteností, na ktoré upozorňujú, ale v tomto prípade a v prípade športu nemá šancu na nejakú popularitu takýto pózer alebo pózerka. Dobre, prečítam ešte posledný e-mail a Maroš nám píše, že len v skratke, festival Pohoda nevymyslel Kaščák, ale dvaja páni z trenčianskej firmy Concord, Martin Barčák a Jiří Konečný. Marketingový názov Pohoda som im navrhol ja na ich scoutingu na mojom hiphopovom podujatí v Bratislave, pretože pôvodný pracovný názov Pivný festival Beer Fest Bažant nemal drive. A to podstatné, celý festival mal mať tradičnú formu ako v nemeckých krajinách, teda s folkovým a tradicionalistickým programom osvieženým novými formami popkultúry. Obaja páni boli bývalí osvetári a pracovníci v kultúre, ktorí sa rozhodli prispôsobiť sa v uvozovkách vtedajšej deštruktívnej doktríne o kultúre. To je, že kultúra si má na seba zarobiť, že teda oni si budú kultúrou zarábať na seba. Teda súčasný festival Pohoda je úplne v iných rukách, má úplne iné smerovanie a ja vám odporúčam sledovať práve to prepojenie na satanistickú centrálu v Brne. Stačí si prelúskať jednotlivé persony managementu Pohoda, odporúčam začať menom
Metlov, Kaščák a rešeršovať dark intelektuálne prostredie okolo neho. No, každý sme nejaký, čo vám poviem. Lubo. Určite to, čo zaznelo, nevymyslel, ale on je tvárou toho festivalu a darí sa mu takto manipulovať ľuďmi a je jasné, že v pozadí sú určité financie a záujmy a na verejnosť hrajú niečo iné a ich zámery sú úplne jasné. Ja si myslím, že keď tam niekto chce ísť a chce tam byť a chce to počúvať a neviem čo, tak má plné právo tam ísť a robte si veď svoje. Už je množstvo informácií o tom, takže pokiaľ niekomu stačí, teda, že vidíte svoje obľúbené kapely, alebo teda skupiny, ktoré chce vidieť, alebo spevákov a stojí ho to podstatne menej, ako keby mal každú navštíviť, tak z pragmatického hľadiska tam ide. Ale má dosť informácií o tom, aký charakter má ten festival a čo vlastne podporuje. Dobre, video 1200 rokov spolužitia Rusov a Chazarov je už u nás na YouTube. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom po viac ako dvojtýždňovej pauze. Dúfam, že nám zostávate verní aj naďalej a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia. Maj sa a ja samozrejme ďakujem poslucháčom za podporu, aj keď sme dva týždne teda nevysielali. Takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.